Príjemné popoludnie, alebo vlastne už podvečer, milí priatelia, dámy, páni a predpokladám, že možno aj nejaké deti. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej významnej udalosti. Trošku nám aj táto korona pomohla k tomu, že sa táto naša slávnosť dostane aj do širšieho okruhu, nielen teda tu v Bratislave. Dnes máme takú významnú konferenciu, ktorá sa týka oceňovania najlepších kníh, ktoré oceňuje Bibiana, Medzinárodný dom umenia pre deti a Slovenská sekcia Medzinárodnej únie pre detskú knihu, IBI. Každoročne, kvartálne, teda sú to najlepšie a najkrajšie knihy jary, leta, jesene a zimy. Doteraz sme to v predchádzajúcich ročníkoch robili tak, že tieto ocenenia si prišli prevziať ilustrátori, autori a takisto vydavateľstva, pretože je to cena, ktorá má vlastne povzbudiť vydávanie kvalitných kníh na Slovensku. Máme odbornú porotu, ktorá pravidelne knižky sleduje knižný trh a takisto hodnotí knižky, ktoré sú prihlásené do súťaže. Tohto roku sme sa už rozhodli pre istú zmenu. Rozhodli sme sa, že to budeme robiť tak, povedzme, údernejšie s väčším dosahom. A keby nebola korona, tak by tu bola konferencia, ktorá nie je online. Ale a na ktorú by sme boli pozvali nielen hostí, ktorí budú hovoriť o knižkách, ktoré získali ocenenie. Niektoré z nich si môžete pozrieť už aj tu v našej takej knižnici, ktorú sme aktuálne pripravili. Ale plánovali sme, že sa budeme venovať aj tomu, ako vlastne kvalitná kniha pôsobí na dieťa. Alebo nekvalitná kniha, v čom pôsobí, povedzme, na dieťa negatívne, pretože niekedy aj to, že ho nerozvíja, môže byť negatívny stimul. A tak sme chceli byť nápomocní jednak profesionálom, ktorí sa venujú vydávaniu detských kníh, či už sú tvorcovia, alebo sú to aj vydavatelia, alebo možno kníhkupci, ale rovnako teraz využívame ten čas online, prístupu k vám. By sme chceli byť teraz osožní aj vám, ktorí s knihami pracujete, ktorí pracujete s deťmi, ktorým záleží na tom, aby deti čítali kvalitnú knižku, či už ste rodičia, učitelia, alebo knihovníci, alebo iní dôležití dospelí, ako sa tomu odborne hovorí, ktorí sú v blízkosti detí a ktorí majú možnosť ovplyvniť to, čo ovplyvňuje vlastne deti a vytvoriť im naozaj dobré a príjemné zázemie na to, aby mohli rásť a rozvíjať sa. V tohto roku máme ešte ale jednu možnosť a jednu výnimku, a keby to nebolo online, tak máme tu prítomnú medzi nami veľmi vzácnú osobu zo Španielska, viacnásobnú prezidentku ceny Hansa Christiana Andersena, čo je vlastne takzvaná malá Nobelová cena za detskú literatúru. To znamená, patrí k najvyšším oceneniam tvorcov na svete a má dlhoročnú tradíciu. Maria Jesu Iglesia zo Španielska však nemohla samozrejme v týchto podmienkach pricestovať osobne. Všetkých nás pozdravuje a bola taká milá, že to, čo by nám bola predniesla tu, tak tento vstup pre nás pripravila cez videoprezentáciu, takže budete mať možnosť počuť, akým spôsobom sa hodnotí vlastne na tejto najvyššej súťaži ceny Hansa Christiana, pri udeľovaní ceny Hansa Christiana Andersena, akým spôsobom sa pozerá na kvalitnú knihu. A takisto budeme mať možnosť si vypočuť aj osobný prístup pani Iglesias ako vydavateľky, mnohoročnej vydavateľky, publicistky, akým spôsobom ona hodnotí detskú knihu. Prečo sme pristúpili k tomuto kroku? Nie je ojedineli, ale Centrum detskej literatúry čítania slovenskej sekcie IBI, ktorý pracuje vlastne pri Bibiane, Medzinárodnom dome umenia pre deti, sa venuje tomu, aby sme teda v rámci našej národnej kultúry mohli
posilňovať vydávanie kvalitných kníh, vzdelávanie o čítaní, kultivovanom čítaní, jednak na tej národnej úrovni, ale aby sme mohli aj spolupracovať s ľuďmi zo zahraničia a aby sme, povedzme, slovenskú tvorbu mohli prezentovať v zahraničí. A pre tento dôvod vznikol IBI Inštitút Bratislava, ktorý vlastne existuje už od roku 2014, a teda oficiálne od roku 2016 v spolupráci s Medzinárodnou úniou pre detskú knihu. A jednoducho spolupracujeme vlastne so 79 krajinami a ich experti, s ich expertmi, s ich skúsenosťami. No a chceli sme vlastne to sprostredkovať aj vám, ako najširšej verejnosti, aby ste videli, akým spôsobom sa práve títo odborníci na detskú knihu pozerajú aj v zahraničí, a aby ste teda mali tú skúsenosť, ktorú máme aj my, keď s nimi komunikujeme a keď spoločne robíme na našich projektoch. Takže vítam vás a dúfam, že tieto najbližšie hodiny, ktoré strávime spoločne, budú pre vás naozaj prínosom. Zoznámite sa nielen s novými knižkami, ale budete mať možnosť si aj vypočuť to, čo, akým spôsobom v dnešnej dobe môžeme pracovať s kvalitou alebo s hodnotou. Lebo niekedy sa nám stáva, že pri knižkách ako keby zabúdame na to, že pri tom čítaní, ktoré tak veľmi presadzujeme, aby deti čítali, tak niekedy skôr uvažujeme o tom, aby boli schopné zobrať si čo najviac informácií. A zabúdame na to, že vlastne vkladáme zároveň do nich a do ich životného priestoru aj hodnotu. A o tých hodnotách sa budeme dnes veľa rozprávať. Takže príjemný čas vám prajem. Videli ste teraz krátku videoprezentáciu z In Ballet School. A je to teda baletná škola, ktorá pôsobí tu v Bratislave pod vedením pani Izabely Stehlikovej. A my sme sa rozhodli, že s týmto krátkym vstupom budeme pracovať aj na tejto konferencii. Všimli ste si, že tu máme program, ktorý natočili dve dievčatá. Je to ich vlastná choreografia na motívy labute. Máme čiernu labuť a bielu labuť. A ak ste pozorne sledovali, vlastne názov našej konferencie sa volá Krehké spojenia. Takže tento náš video shot, ktorý budeme v priebehu tejto konferencii používať, je celkom zámerný. Pretože ním chceme poukázať na krehké spojenia, ktoré v kultúre sú. Na krehké spojenia, ktoré kultúra prináša medzi nás ako celok, ako určité spoločenstvo, ako určitý kolektív. Chceme tým poukázať napríklad aj na to, ako niekedy deti potrebujú veľmi výrazne si v sebe utvrdiť tie krehké spojenia, napríklad to, čo je čierne alebo biele. Budeme sa o tom dnes viac rozprávať. Takže tento náš videošot budeme postupne odkrývať aj z toho obsahového hľadiska. A čo je možno pre ten úvod také najnádejnejšie a najkrajšie posolstvo, je práve to, že keď dieťa má naozaj intenzívny kontakt s kultúrou, keď sa s ním pracuje, tak ako to zažívajú tieto dve dievčatá, tak nielen, že sa otvára jeho tvorivosť toho dieťaťa. Videli ste v tom zázname, že sa otvára jeho citlivosť. Napokon tento záznam pôvodne robili pre svoje mamy, každá z nich. Takže vidíme, že to má obrovský dosah sociálny aj smerom do rodiny. A tiež môžeme vidieť, že ich výkon je už vlastne výkon, ktorý sa pomaličky približuje k umeleckému výkonu. A že vlastne takýmto spôsobom sa dieťa stáva veľmi citlivé na to, aby vedelo vnímať posolstvo, ktoré prináša aj veľmi kvalitná umelecká kultúra. Pretože niekedy rezignujeme a hovoríme, že dnešné deti tomu už nerozumejú. Takže keď sa pracuje s dieťaťom, keď sa mu prinášajú kvalitné veci, tak toto je ten krásny obraz. A ja teraz poprosím
A odovzdávam slovo zároveň Gabike Mikulčíkovej z Centra čítania detskej literatúry a slovenskej sekcie IBIS Bibiany Medzinárodného domu umenia, aby nás vlastne uviedla do prvej časti našej konferencie. Ďakujem, Timi. A ja vám prajem pekný deň a dobrý čas v našej spoločnosti počas konferencie Krehké spojenia. Mne pripadla úloha uviesť hodnotenie súťaže Najkrajšie a najlepšie detské knihy Jary, leta, jesene a zimy roka 2019. Táto súťaž už má nejaký ten rôčik za sebou, vznikla, poviem to len veľmi skrátka, aby sme nebrali čas tej ďalšej časti konferencie. V roku 1990 vtedy vznikla súťaž Najkrajšie detské knihy Jary, leta, jesenia, zimy. A o rok na to, tam sa hodnotila teda ilustračná stránka, a o rok na to sa pridalo aj hodnotenie textovej časti detských kníh a vznikla súťaž Najlepšie detské knihy Jary, leta, jesenia, zimy roka. A cieľom vlastne toho, prečo táto súťaž vznikla, bolo podnietiť a stimulovať vydávanie kvalitných kníh na Slovensku, detských kníh, a súťaž má také pravidlá, že prihlasujú nám do súťaže knižky za rok predchádzajúci, vždy za príslušné obdobia, ktoré vyjdú na jar, potom v lete, na jeseň a v zime. A teraz teda hodnotíme za celý rok. Hodnotenie kníh robí odborná porota, zvlášť robí výtvarnú stránku, ilustračnú a zvlášť textovú, teda dve odborné poroty sú. A vždy to býva spojené, ako už Timotea hovorila, aj s tým slávnostným odovzdávaním ocenení pre ilustrátora, pre vydavateľa, pre autora a prípadne prekladateľa, ak teda ide o prekladovú literatúru. Nie je to teda vyslovene len o slovenských autoroch, ale je to vždy o detskej literatúre. Takže o čo dnes neprídete, tak to je hodnotenie, a ja poprosím za výtvarnú časť pani Vierku Anoškinovú, aby prišla predniesť laudácie do súťaže Najkrajšie detské knihy Jary, leta, jesenia, zimy, a po nej potom pani Beátka Panáková predniesie laudácie v rámci súťaže Najlepšie detské knihy roka 2019. Páči sa. Ďakujem. Musíš vedieť, kto si. Je to dôležité pre nás dospelých, ale ešte viacej pre deti. Dobrá kniha je neoddeliteľnou súčasťou výchovy detí. A súčasťou dobrej knihy sú kvalitné ilustrácie. Aj preto máme súťaž Najkrajšie a najlepšie knihy Jary, leta, jesene a zimy. Obraz povzbudzuje predstavivosť, estetické cítenie, miesto pre nové myšlienky, javy, vzťahy a situácie. Ilustrácia nezobrazuje iba to, čo autor zamýšľal, ale text ozvláštňuje, upozorňuje na rôzne javy a skutočnosti, nad ktorými dieťa premýšľa, a môže ho viesť k novým predstavám a názorom. Aj tentokrát bolo prihlásené veľké množstvo kníh, avšak ich kvalita nevždy spĺňala kritériá, ktoré sú pre túto súťaž určujúce. Porota v zložení Martin Kellenberger, Juraj Žembera a Viera Anoškinová ocenili ilustrácie 13 kníh od 11 autorov. V jarnej kolekcii získali ocenenie 5 ilustrátori. Prvou z nich je pani Vlasta Baránková s ilustráciami k autorskej knihe Psíček nie je bábika z vydavateľstva Buvik. Vytvorila hravé čierno-biele ilustrácie, ktoré skombinovala s farebnými ilustráciami, ktoré vystihujú text a pre detského čitateľa sú veľmi príťažlivé. Vladimír Král dostal v tejto a v iných súťažiach viacero ocenení. Je to pochopiteľné, keďže jeho rukopis je jednoznačne rozpoznateľný aj vďaka spôsobu jeho štylizácie, ktorá je až scenografická, s plastickou výstavbou a výraznou, ale citlivou farebnosťou. V tomto roku ocenenie dostal za knihu Jána Uličianského Líza, mačka z Trojice z vydavateľstva Trio Publishing. Ďalším oceneným ilustrátorom je Peter Uchnar. V tejto súťaži mu boli udelené dve ceny. V jarnej kolekcii za knihu Turecká studnička od Ondreja Sliackého z vydavateľstva Matice Slovenskej a v jesennej kolekcii za knihu, ktorej príbeh všetci poznáme, o 12 mesiačikoch, z vydavateľstva Perfekt.
Jeho ilustrácie tradične dýchajú fantazijnou atmosférou, tajomnom, možno i vďaka farebnosti, ktorú používa. Z mojho hľadiska tam však môžeme nájsť aj množstvo vtipných detailov. Barbora Pavlovičová vytvorila ku knihe Červené tenisky z vydavateľstva Slovart veselé, hravé ilustrácie s výraznou farebnosťou, ktoré vhodne doplňajú text. Poslednou ocenenou knižkou v jarnej kolekcii je kniha Ondreja Klenovského Rozprávky medzi riadkami s ilustráciami Niny Necliovej z vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov. Autorka vytvorila ilustrácie v čierno-bielej farebnosti so silným expresívnym výrazom. V letnej kolekcii boli ocenené 4 knižné tituly a 2 z nich sú ilustrované Martinom Kellenbergerom. Ide o titul Kto nosí kominárom šťastie z vydavateľstva Daxe a knihu Sabinkine prázdniny z vydavateľstva Perfect. Vytvoril ilustrácie s pre neho charakteristickou, akoby vibrujúcou linkou, žiarivou farebnosťou a dôslednou drobnokresbou. Použil klasickú tušovú perokresbu kolorovanú akvarelom. Svoje ilustrácie stavia na farebnosti, optimizme a úsmevnom vnímaní. Ocenili sme aj knihu Namydlený blesk s ilustráciami Svetozára Mydla z vydavateľstva Trio Publishing. Typickým pre jeho tvorbu je svojský humorný spôsob vyjadrenia a vtipná nápaditá štylizácia. Veronika Lesana-Renčková vytvorila pre knižku Kde je kto z vydavateľstva Fortuna Libri jednoducho pochopiteľné ilustrácie vhodné pre menšie deti s využitím teplej, príjemnej a pastelovej farebnosti. V jesennej kolekcii sme ocenili rovnako ilustrácie zo 4 knižiek. Petra Uchnára som už spomínala v jarnej kolekcii. Veľmi ma potešilo, že sa po dlhom čase vrátila k ilustráciu Zuzana Bočkajová-Brunsková. Vytvorila ilustrácie ku knihe Med z ľadových kvetov z vydavateľstva Perfect. Ostala verná svojmu štýlu. Jej ilustrácie majú hutný, zamitý kolor s dôsledne prepracovanou kresbou. Vo vydavateľstve Elist vyšla kniha Kocúr, ktorý chcel byť drakom s ilustráciami Matúša Maťatka. Charakteristická je pre neho výrazná čierna linka, doplnená výraznou farebnosťou. V jeho ilustráciách nechýba humor a zveličenie. Poslednou ocenenou knihou v jesennej kolekcii je Mária Nerádová a jej ilustrácie ku knihe Žabiatko z vydavateľstva Buvik. Vytvorila ilustrácie vhodné pre najmenšie deti, pričom využila jednoduché línie a výraznú farebnosť. Za zimnú kolekciu sme neocenili žiadnu knihu, pretože žiadna z nich nesplnila umeleckú stránku obrazu s určitým posolstvom a primeraným výtvarným názorom. Takže všetkým oceneným gratulujem a dúfam, že o rok zase sa stretneme už v lepších podmienkach. Príjemný deň všetkým. A chcem vám predovšetkým povedať, že úloha hovoriť o najlepších knihách sezón roku 2019 je veľmi príjemná. Pretože, hoci som začínala písať svoj text ako prezentácie, už tradične mi nakoniec vyšli skôr ako laudácia. A myslím si, že je to tak v poriadku, lebo knižky, o ktorých vám chcem hovoriť, si pochvalu, dokonca chváloreč, domnievam sa, naozaj zaslúhujú. Na jar 2019 bola úroda bohatá a z nej sme vybrali 3 najlepšie knihy sezóny. Prvou je kniha Jána Uličianského Líza Mačka z Trojice z vydavateľstva Trio Publishing. O tejto knižke už bola reč, lebo to je ďalšia úžasná vec, že výtvarná a textová stránka naozaj dobrých kníh idú často, najčastejšie ruka v ruke. A ja vám poviem pár slov o texte Jána Uličianského tejto úžasnej knižky. Mačka Líza je ďalšou erbovou hrdinkou Jána Uličianského a jeho knihy. Takmer sa mi žiada povedať biografickej. Nie som si na čistom, či tu ide o personifikáciu alebo autorskú projekciu. No každopádne ide o protagonistku príbehu oplývajúcu vtipom a trochu sarkastickým humorom, zdravým rozumom a bláznivými nápadmi, talentom kreatívne riešiť aj tie najneočakávanejšie situácie a tešiť sa aj z tých najneobyčajnejších, ale aj tých najobyčajnejších vecí.
Podobnosť so skutočnou mačacou postavou vôbec nie je náhodná a rovnako ľahko sa dá identifikovať slovenské mesto, ktoré sa môže píšiť trojičným námestím a zaujímavým obyvateľstvom. Autor sa ani netají tým, že bez zábran čerpá z reality. Chce sa vyznať z láskyplného vzťahu k svojej rodine a mestu. Jeho vtipné a pútavé rozprávanie pomáha čitateľom bez ohľadu na vek vyznať sa v spletitých zákrutách života a zásadne ho vnímať z tej lepšej stránky. Druhou najlepšou knihou je povesťová kniha Ondreja Sviackého Turecká studnička z vydavateľstva Matice slovenskej. Takmer tón v tóne s predchádzajúcou prezentovanou knižkou. Kniha Turecká studnička s podtitulom Povesti z osmanských čias je súčasťou rozsiahleho a záslužného projektu vydavateľstva Matice slovenskej a je tiež plodom mnohoročného autorského projektu významného literárneho vedca a spisovateľa Ondreja Sliackého. A je to plod neobyčajne cenný. Prináša čitateľom hlboké poznanie a vysoké umenie. 26 povesťových príbehov je kvintesenciou rozprávačského kumštu. Naplnením vznešenej autorskej ambície, citujem, odovzdať čitateľom posolstvo o tom, že zostať človekom aj v tých najneľudskejších situáciách sa vždy oplatí. To píše sám Ondrej Sliacky v úvode svojej knihy. Táto kniha je nielen súčasťou, ale je klenotom bohatej pokladnici slovenských povestí. Treťou knihou Jari roku 2019 je prekladový titul Lucy Maud Montgomeryovej Anna zo Zeleného domu, vydavateľstvo Slovart. Kniha, ktorú poznajú generácie čitateľov a predovšetkým čitateliek na celom svete, aj na Slovensku vyšla od roku 1959 v desiatkách vydaní a v niekoľkých prekladoch. Vydavateľstvo Slovart sa pri novom vydaní rozhodlo pre old-fashioned design knihy a pre nový, moderný preklad. Slovenská verzia textu prekladateľky Beáty Mihalkovičovej vyše storočnému a stále podmanivému príbehu mladučkej Anny Shirleyovej, hrdinky celej série románov kanadskej autorky Montgomeryovej, naozaj pristane. Prináša príjemný čitateľský zážitok. A ako uvádza vydavateľ, kniha vychádza prvýkrát v kompletnom, necenzurovanom preklade. V lete roku 2019 sme spomedzi žatevných titulov vybrali takisto tri knihy. Prvou z nich je kniha Mirnix Dirnix, poviedky pre deti a názročných z vydavateľstva Perfekt. Zhodou okolností sa tieto dve knižky Anna zo Zeleného domu a Mirnix Dirnix ocitli v susedstve. Názov tohto zborníku poviedok znie dosť ľahko vážne. Mirnix Dirnix doslova znamená mne nič, tebe nič, alebo čista jasna. Pravda je však taká, že kniha je výsledkom skvelého nápadu a 15-ročnej serióznej práce vydavateľstva Perfekt. Perfektnej práce, ako aj práce desiatok spisovateľov a spisovateliek a stoviek žiakov, študentov, pedagógov. Vydavateľstvo Perfekt organizuje autorskú súťaž a súťažné práce, poviedky posudzujú mladí čitatelia a čitatelky. Každý rok vychádzali zborníky najúspešnejších poviedok a na obálke niesli názov poviedky, ktorá získala najviac porodcovských hlasov. Po 15 rokoch vyšiel Výber výberu, pozoruhodná kniha 15 víťazných poviedok. Ich autorkami a autormi sú Jana Bodnárová, Gabriela Majtaníková, Vladimír Hanuliak, Gabriela Futová, Maroš Andrejčík, Peter Gibej, Peter Karpinský, Katarína Filová, Viera Babaríková, Katarína Mikolášová, Marta Hlušíková, Gabriela Magalová, Elena Eleková, Slavomíra Kotrádiová a Dominika Madro.
Kniha Mirných zdierných je indikátorom toho, ako dokážu literárne texty osloviť mladých čitateľov, ako dokážu stvárniť témy, ktoré oslovujú dnešné deti a mládež, ako dokážu stavať mosty medzi ľuďmi, ktorých delí odstup generačnej alebo spoločenskej príslušnosti. Druhou knihou leta 2019 je kniha Daniela Heviera Namydlený blesk. Aj o nej už dnes bola reč. Vyšla vo vydavateľstve Trio Publishing. Kde ju máme? Na hornej polici je to táto krásna knižka. Neviem, či sa ešte dnes používa toto familiárne slovné spojenie namydlený blesk, no dúfam, že mu stále všetci dobre rozumejú. Ako namydlený blesk sa preháňali vtipné nápady v hlave výtvarníka Svetozára Mydla a približne rovnakou rýchlosťou produkuje nápady aj hlava básnika Daniela Heviera. Keď sa tieto dva vodotrysky spoja do jednej knižky, je to naozaj paráda. Ohňostroj, skvelý darček, ktorý môžete rozbaľovať takmer do nekonečna a do nekonečna žasnúť nad obrazmi v texte a príbehmi v obrázkoch týchto dvoch na slovo vzatých majstrov. Treťou knižkou leta 2019 sú zborník alebo kniha portrétov Superženy, príbehy výnimočných žien z našej histórie. Vydavateľstvo Slovart a autorka Andrea Köle-Žačoková. Je to táto dosť objemná knižka. Na zadnej strane obálky sa píše 50 príbehov odvážnych a akčných žien z našej histórie, ktoré sa nebali kráčať vlastnou cestou. A na jednej z úvodných strán je venovanie autorky. Venujem svojim dcérám MK Anetke, dievčatá, vždy smelo kráčajte za svojimi snami. A nasledujú úvodné slová, ktoré nevychvaľujú, ale presne vystihujú obsah knihy. Citujem, kniha ponúka príbehy 50 výnimočných žien. Žili v rôznych obdobiach, pochádzali z rozličných spoločenských vrstiev a venovali sa rozmanitým činnostiam. A všetky urobili niečo významné, čo ovplyvnilo život iných ľudí alebo celej spoločnosti. Príbehy sú radené abecedne podľa mena. Keby však boli zoradené chronologicky podľa dátumu narodenia, prvým by bol príbeh svätej Alžbety 1207 až 1231 a posledným príbeh misionárky Veroniky Ráckovej 1958-2016. Delí ich 7 storočí, no obe svoj život zasvetili pomoci chudobným a chorým ľuďom. Medzi ostatnými 48 superženami sú osobnosti vedy, politiky, umenia všetkých možných profesí. Ich portréty sú vykreslené, vyrozprávané triezvým, nepatetickým, no o to pôsobivejším štýlom, ktorý je úžasný tým, ako skvelo slúži obsahu. Je to naozaj veľmi inšpiratívna kniha, v ktorej nájdeme veľa slov, ktoré pútajú, ktoré priťahujú a veľa príkladov, ktoré vedia rozhýbať vôľu a myseľ. Najlepšími knihami jesene 2019 je knižka Marty Hlušíkovej Stratená flauta pána Ananása. Je to rozprávková knižka pre mladších čitateľov. Toto je ona. A je to rozprávka s personifikovanou hlavnou postavou z obcovej flauty. Je to vandrovnícka alebo putovateľská rozprávka, ktorá má veľa sesterníc, veľa príbuzných vo folklore aj v klasických alebo moderných autorských rozprávkach. V tomto prípade je hrdinka, ktorej sen, ktorá sen je nie uspávať, ale prebúdzať kobry. Sen po cestovaní, sen po exotike. A ako to už býva, zápletkom deja je strata jej
jej pán, hudobník, člen orchestra, pán Ananás, ju zabudne v električke. Tu sa začína veľké putovanie, v ktorom sa hrdinka dostáva do rôznych prostredí a tak, ako som už hovorila v prípade inej knižky, rieši situácie, s ktorými sa stretáva veľmi originálne, teda hrdinka, ale predovšetkým pani autorka Marta Hlušíková. A nielen, že je táto knižka, táto rozprávka vtipná, ale prináša aj dosť veľa, práve veľa zmierov podaných a vtipným, kultivovaným spôsobom podaných informácií o hudbe, ale aj o medziľudských vzťahoch. Druhou najlepšou knihou jesene 2019 je kniha Petra Karpinského Med z ľadových kvetov, vydavateľstvo Perfekt, s ilustráciami pani Bruncikovej, nádherná knižka, pekná a dobrá knižka. Názov najnovšej Karpinského detskej knihy dáva tušiť zimnú tému. Dodajme, že ide ešte aj o oživenie starodávneho trojkráľovského príbehu, zasadeného do príbehu súčasných detí. Rozprávanie plynie úžasne hladko a harmonicky, nielen vďaka majstrovskému autorovmu štýlu, ale aj vďaka tomu, že svet fantázie a ideálnych predstav sa od staroveku po dnešok v podstate nezmenil. Snežný motýl, ktorého si ľudia občas pomýlia s anielom, malý škriatok Cinderlinder, ktorého si za vše popletú s myškou, jamy pigači víly, ktoré sa neoplatí na roznevať. A dvaja chlapci, bratia Rišo a Matúš, ktorí pomyselne vstupujú do večného vianočného príbehu. Odhaľujú jeho tajomstvá, múdrosť a krásu. Putovanie za hviezdou a zázračnou chuťou medu z ľadových kvetov je symbolickou iniciačnou cestou dnešného človeka smerom k životnej múdrosti a večne sa obnovujúcej nádeji. Treťou najlepšou knihou jesene 2019 je kniha Jackie Morrisovej Tichá hudba jemne padajúceho snehu. Vydavateľstvo Verbárium, preklad Jela Krajčovič. Už poetický názov evokuje a vystihuje atmosféru a štýl tejto knihy. Jej autorkou je Jackie Morris, spisovateľka a ilustrátorka. Ťažko povedať, či ju lepšie charakterizuje slovné spojenie píšuca maliarka alebo maľujúca spisovateľka. A naviac je to umelkyňa, ktorá vnútorným sluchom počuje melódiu obrazov a textu, vnútorným zrakom vidí farby a štruktúru hudby, otvoreným srdcom a mysľou číta významy videného a počutého. Vďaka autorkynmu všestrannému talentu vznikla tak povediac synkretická kniha, v ktorej zrastajú tri umenia a ktorá tríbi naše umenie vnímať. Hovorím naše, lebo s týmto krehkým a silným dielom detská duša dozrieva a dospelá mladne. Očarujúce je práve spojenie zrelej múdrosti a večne mladej imaginácie. V zime 2019 porota vybrala ako najlepšiu knihu jedinú knihu, historickú štúdiu, historickú knihu Matúša Kučeru Slovensko v dobách stredovekých z vydavateľstva Perfekt. Celý názov knihy renomovaného historika Matúša Kučeru znie Slovensko v dobách stredovekých pre deti a násťročných. Dovolím si s ním polemizovať. Nie preto, že by táto skvelá kniha nepatrila do rúk mladým čitateľom, to teda patrí, ale preto, že sa domnievam, je rovnako zaujímavá, objavná a prínosná aj pre čitateľov dospelých. Ale to je vlastne charakteristika každej dobrej knihy. Verím, že táto kniha dokonale naplňa želanie, s ktorým ju autor Matúš Kučera vyprevádza do života. Citujem. Nech vám, milí mladí čitatelia, zostane dobrým sprievodcom na ceste poznávania zložitého historického vývoja nášho národa. Nech je žriedlom lásky a úcty k mnohým generáciám, ktoré nám pripravovali dnešok. Nech je zdrojom národnej hrdosti, ale aj prameňom zdravého premyšľania o našom poslaní na zemi. Nič viac a nič menej si od dobrej knihy nemôžeme želať.
Ďakujem vám za pozornosť a autorkám a autorom srdečne blahoželám v mene celej poroty. Milí priatelia, vypočuli ste si laudácie, ktoré patria knihám, oceneným najlepším a najkrajším knihám minuloročnej sezóny roku 2019. A teraz máme takú slávnostnú chvíľu, pretože si vypočujeme príhovor Marie Chezu zo Španielska, je to ten náš avizovaný príhovor, bude hovoriť ex-prezidentka, dvojnásobná ex-prezidentka ceny Hansa Christiana Andersena. I thank very much to Professor Timotea Bradlova for inviting me to share this event with all of you. Chcem sa veľmi pekne poďakovať pani Timotei Bradlovej za pozvanie a možnosť podeliť sa s vami o môj príspevok. Je to pre mňa čest. Chcela som byť s vami osobne v Bratislave, no viete dobre, ako ťažko sa v dnešnej dobe cestuje. A tak teraz ďakujem všetkým, ktorí ma predsa počúvajú. Timotea ma požiadala, aby som sa s vami podelila o postrehy, ako hodnotím obrázkové knihy a aký význam má, keď vydávame obrázkové knihy vysokej kvality. Mala som tú čest byť dvakrát prezidentkou poroty ceny Hansa Christiana Andersena. Bolo to v rokoch 2012 a 2014. Cena Hansa Christiana Andersena je najvyššie medzinárodné ocenenie. Udeľuje sa spisovateľom a ilustrátorom detských kníh. Každé dva roky Medzinárodná únia pre detskú knihu, IBI, udeľuje cenu Hansa Christiana Andersena za celoživotnú prácu. Cenu získajú takí spisovatelia a ilustrátori, ktorých celkové životné dielo bolo významným a pretrvávajúcim prínosom pre detskú literatúru. Do úvahy pripadajú autori žijúci v čase nominácie. Nominácie podávajú jednotlivé národné sekcie Medzinárodnej únie pre detskú knihu IBI. Ocenených vyberá Medzinárodná odborná porota pre detskú literatúru. Cena Hansa Christiana Andersena pre spisovateľov sa udeľuje už od roku 1956 a cena pre ilustrátorov od roku 1966. Oceneným sa odovzdáva zlatá medaila a diplom počas slávnostnej ceremónie na Kongrese Medzinárodnej únie pre detskú knihu IBI každý druhý rok. Finančná odmena nie je súčasťou ocenenia. Porotu tvorí 10 významných odborníkov detskej literatúre a ilustračnej tvorbe. Sú z rôznych kontinentov. Majú 9 mesiacov na to, aby si naštudovali dielo a sprievodné dokumenty kandidátov, ktorí sú nominovaní z rozličných krajín. Z tohto miesta by som chcela vyjadriť porotcom vďaku za to, že som mohla s nimi pracovať. Bola to česť predsedať im v takej svedomitej a významnej práci. Táto spolupráca ma mimoriadne obohatila. Naše spoločné výsledky mali obdivuhodný dosah. Cieľom cien Hansa Christiana Andersena je totiž stimulovať tvorbu pre deti a podporovať prácu s detskou knihou, podporovať preklad výnimočných detských kníh a pomôcť tým najlepším dielam dostať sa do sveta. The Hans Christian Andersen jury discusses and evaluates the books submitted according to literary and artistic criteria. Porota posudzuje a hodnotí diela nominovaných tvorcov na základe viacerých kritérií. Porota je však vo svojom rozhodovaní plne autonómna. Každý porotca pristupuje k hodnoteniu z jedinečného pohľadu. Napokon porotcovia reprezentujú výber rôznych kultúr. Majú svoj vkus, zmysel pre humor, pohľad na deti a detstvo a na detskú literatúru. Je to dané aj odlišným kultúrnym zázemím. Výber ocenených sa riadi nasledovnými kritériami. Estetické a literárne kvality tvorby a ilustrácií, schopnosť tvorcu pozerať sa detskými očami, schopnosť prebudzať detskú zvedavosť, ale aj tvorivosť, literárnu a výtvarnú, porozumenie a predstavivosť. Kultúrne odlišnosti sú vítané a oceňované. Za veľkú výhodu sa považuje originalita a inovatívnosť. And now I will tell you how in my opinion could we recognize a high quality picture book. Teraz by som sa venovala tomu, ako môžeme rozpoznať vysokokvalitnú obrázkovú knihu.
Celý môj život sa venujem knihám pre deti a mládež. Vydávam stovky rôznych kníh, beletriu, aj populárno-náučné knihy pre deti rôznych vekových kategórií. Avšak musím sa priznať, že obrázkové knihy boli pre mňa vždy prioritou. Prinášajú potešenie deťom a dospelým. Ich vizuálny odkaz je mnohonásobným zdrojom inšpirácie pre čitateľov. Podnecuje ich k tvorivému mysleniu a predstavivosti, aj preto, že rozprávanie je prevedené do vizuálneho kódu, ku ktorému treba hľadať verbálnu podobu. V prípade, že sú s textom, spisovateľ a ilustrátor úzko spolupracujú. Takto obrázkové knihy stimulujú záujem čitateľov o čítanie. Obrázkové knihy ponúkajú zdanlivo jednoduché príbehy, no tie skutočne kvalitné prinášajú súčasne hlboké posolstvo, lebo príbeh je jednoduchý len na oko. V skutočnosti má mnoho rozmerov. Dá sa čítať na mnohých úrovniach. Pri kvalitných ilustrátoroch podobne je to pri ilustrovaných publikáciách. Niekedy si čitateľ uvedomí posolstvo, až keď zaznamená interakciu medzi slovom a obrázkom. Sú prípady, keď by text samostatne bez obrázku ani nedával zmysel. Pri kvalitných ilustrátoroch nikdy nejde o lacné ilustrovanie slov k textu. Slovo je šifrou, dáva kľúč k čítaniu obrázku ilustrácie. Takisto to môže byť aj opačne. Ako vydavateľka som nikdy nepochybovala o tom, že stojí za to podstúpiť výzvu vydávať pôsobivé knihy, ktoré prispievajú k intelektuálnemu, emočnému a umeleckému rozvoju detí. Pri ilustrovaných knihách je dôležitý, dobre napísaný príbeh. Určite sa pozerám, či je inovatívny, originálny a dostatočne inšpiratívny. Mal by byť napísaný dobre, pútavo. Mal by obsahovať dejovú líniu. Línia by mala byť napísaná tak, že bude podnecovať u čitateľa zvedavosť, ako sa príbeh skončí. Tiež by mal mať vyhranené postavy. Vždy si spomeniem na to, čo radil Roald Dahl autorom detskej literatúry. Aké sú kvality dobrého spisovateľa detských kníh? Pýtala sa v rozhovore s Roaldom Dahlom Helen Edwardsová v príbehoch Na dobrú noc. A Dahl odpovedá, mal by úprimne a z celej sily túžiť zabaviť deti a mal by vedieť, ako ich naučiť tomu, aby si navykli čítať. Musí byť nekonvenčný a vynaliezavý. Vytvoriť skutočne prvotriednu dejovú líniu. Musí vedieť, čo deti upúta a čo ich vie poriadne nudiť. Deti sú nadšené, keď ich niekto naľaká. Priťahujú ich strašidlá. Milujú tiež, keď môžu hľadať poklad. Milujú hrdinu a nevedia sa dočkať, kedy konečne zvíťazí. Aj pri ilustrovaných knihách pre deti je obrázok dôležitým nositeľom, ktorý sa podieľa na tom, ako dieťa výsledne knižku vníma. Ilustrácie sú totiž prvou vecou, ktorú si čitateľ na obrázkovej knihe všimne. Obrázky vytvárajú atmosféru príbehu. Ponúkajú pre čitateľa možnosť viesť dialog. Talentovaný ilustrátor neilustruje len text. Obohacuje príbeh tým, že prináša do príbehu niečo nové. Rôzne úrovne, akým sa odkrýva hĺbka charakteru postav, alebo po prípade poukazuje na rôzne uhly pohľadu, na udalosti, osoby. Text a obrázky by sa teda mali vhodne doplňať. Mali by viesť dobrý dialog. And as I said before, I have published picture books for many years and I have experienced how difficult as an editor how difficult it is to find book in which images and text are well integrated. Publikujem knihy už mnoho rokov. Je ťažké nájsť diela, v ktorých ilustrácie skutočne ladia s textom. V mnohých knihách je síce súvislosť s obrázkami, no chýba im hĺbka alebo umelecká hodnota. Sú ako všedné knihy nízkej kvality bez akejkoľvek iskry. Ako vydavateľka som sa stretla s knihami, ktoré mali hlboký text, no predsa slabé ilustrácie. Inokedy boli kvalitné ilustrácie k veľmi všednému, obyčajnému, nekvalitnému textu. Myslím si, že kľúčom k vytvoreniu úspešnej kvalitnej obrázkovej knihy je hľadanie vzťahu medzi textom aj obrázkom. Aj táto symbióza formuje vizuálnu skúsenosť dieťaťa. Ilustrácie totiž vysielajú vizuálne a obrazové odkazy. Je to práve v obrázkovej knihe, kde sa dieťa po prvý raz stretne so štruktúrovanou fantáziou. A je to znova práve v obrázkovej knihe, kde dieťa, niekedy s pomocou dospelého, objaví súvis medzi vizuálnym a verbálnym jazykom. Obrázkovú knihu môžeme definovať ako dvere,
ktoré vedú dieťa ku komplexnému procesu učenia sa čítať. Vzťah medzi slovami a obrázkami zohráva dôležitú úlohu v myslení detí, v procese, v ktorom sa učia. Ilustrácie v detskej knihe nemajú byť len estetickým sebavyjadrením tvorcu. Majú nadviazať spôsob komunikácie s dieťaťom. Deti sa môžu cez ilustrácie naučiť veľa o okolitom svete, ale aj o tom, ako používať fantáziu. We must also consider another aspect, the book as an object. A book communicates. Kniha tiež komunikuje aj sama o sebe ako objekt. Je nositeľom správ, odborných, vedeckých či umeleckých. Čitatelia sa dostávajú k týmto správam nielen cez text a ilustrácie, ale aj cez dizajn, písmo, papier, rozmiestnenie textu na ilustráciách, na stranách. Kniha ako predmet by mala zaujať. Je dôležité dať si záležať na celom prípravnom procese publikovania. Našťastie, dnes nachádzame na trhu vzácne knihy, na ktorých vidno otlačok takejto starostlivej úcty. Ďakujem vám za pozornosť. Fortunately today we can find in the market very precious books edited, published with care and respect. Bye-bye. Thank you very much. Opäť sme si oživili krehké spojenia aj cez našu videoprezentáciu, na ktorej ste teda videli naše dve baletky. A teraz by som prešla k druhej časti konferencie, keď budeme viacej hovoriť o hodnotách a o tvorbe literárnej i výtvarnej. A budeme sa teda zameriavať na tie krehké spojenia, ktoré nám či v literárnej alebo vo výtvarnej tvorbe vytvárajú hodnotu. A dovolte mi, aby som ako prvého rečníka uviedla Zoltána Máťuša, výtvarníka a psychoterapeuta. Je to teda veľmi vzácna kombinácia a budeme sa môcť spolu s ním zamýšľať, čo hodnota cez ilustráciu v knižke buduje v nás a samozrejme aj v našich deťoch. Dobrý deň, prajem. Volám sa Zoltán Máťuš. Pracujem ako psychoterapeut a veľmi sa teším tomuto prizvaniu. Je to pre mňa vzácná príležitosť hovoriť o krehkých spojeniach, pretože si myslím, že spojenie výtvarného umenia alebo vôbec umenia s detskou dušou a s detským vnímaním je nesmierne krehké a vzácne spojenie. Keď píšeme, alebo keď kreslíme, alebo keď malujeme, alebo budujeme hrad z lega alebo slov, tak potom za každým tak trochu vykúkneme do tých detských očí na ten zázrak toho lesku v ich očiach. Na ich svet, na ich krásny, niekedy skrytý, tajomný, plný čarovnej radosti. A to je taký ten fenomén, ktorý sa nám objavuje pri práci s deťmi, pri tvorbe pre deti. A je to zároveň aj naša vlastná odmena. Pretože často sa ja pýtam, že keď pracujeme pre deti a s deťmi, keď vytvárame nejaké hodnoty, nejaké umelecké diela pre dieťa, pre deti, tak ako je to našou odmenou práve ten kontakt s tým detským svetom, s tým krásnym, čarovným, s tým úžasom v ich očiach. Často sa pýtam, čo nás vedie ku tejto detskej duši, lebo je to veľké mystérium. Či nás vedie samotná táto radosť, tá radosť toho dieťaťa, ten jeho úžas, to jeho objavenie, objavovanie toho sveta, alebo nás tomu vedie, že sa za každým, keď sa dotýkame detskej duše, tak sa dotýkame v hĺbke našej duši aj seba samých, toho malého dieťaťa v nás. Tak trochu, ak keby je to akýsi návrat do Edenu, do niečoho, čo je nepoškvrnené a čisté. Ale teda niekde to taký alebo onaký dôvod je to prvé, čo by som asi chcel zvýrazniť týmto môjim vstupom je, že potrebujeme zostať ako autor v kontakte
s našim čitateľom, respektíve pozorovateľom, divákom, a to s dieťaťom. A môže sa nám stať, a ľahko sa podľa mňa ľuďom, ktorí tvoria umenie, výtvarné alebo iné, sa často môže stať, že stratíme svojho poslucháča alebo čitateľa zo zreteľa. Že sme tak ako vtiahnutí tou slasťou tej tvorby, že sa nám vytratí zo zreteľa tá duša toho dieťaťa a ten jeho svet. A keď som za posledný čas si listoval a skúmal mnohé knižky, mnohé tituly s detskou ilustráciou, teda s detskými knižkami, tých detských kníh, tak som presne takýto dojem často nadobudol, že ten autor na tej vlne svojej tvorivosti niekde na pol ceste stratil toho detského pozorovateľa, toho čitateľa. A keby pre neho hlavným motivom alebo stimulom vlastným bola slasť z tej tvorby, to je jeho vlastná kreativita, ten koncept, ktorý tam ako keby mal, ten zámer výtvarný, a keby sa mu vytratil niekde práve ten fokus na toho detského čitateľa. Chcem o tom trošku viacej hovoriť, pretože si myslím, že to nesmierne dôležité. V zásade často sa dostaneme do také dilemy, sloboda a zámer autora je akési sväté tela, na ktoré nech nikto nesiaha. A som stále silnejšie presvedčený, že je to síce ako priestor tvorby, je síce sväté územie, ale že to je tvorby pre dieťa, je to ešte zvýraznené sväté územie, pre ktorým si potrebujeme zúť sandále. Pretože vstupujeme do priestoru, do duševného priestoru dieťaťa. Pretože sa dotýkame niečoho, čo má ďaleko siahlý dosah. A vôbec si to nemusíme uvedomovať ani my, ani to samotné dieťa, ani ten rodič, ktorý mu to bude čítať. Preto je riziko, keď dnes v tej dobe informácií sa ku deťom dostávajú ako ničím neprecedené alebo práve že špeciálne precedené informácie, pretože vstupujú invazívne do toho duševného sveta, toho dieťaťa. Vôbec ako podnadpis som si dal k tejto mojej prednáške, či hovoríme o iniciácii alebo invitácii, pozývaní dieťaťa, alebo či hovoríme o invázii do duše dieťaťa. Takže je to taký určitý uhol pohľadu, ktorého by som sa dnes chcel držať. A keď budem hovoriť o nejakých tendenciách, ktoré ja vnímam, alebo ktoré ja som vypozoroval, tak môj prvotný aspekt nie je výtvarný aspekt, aj keď sa tam objavuje, a ho tam aj ponechám, keď sa tam objaví, ale že prvotný aspekt môj je z toho úhlu pohľadu toho duševného priestoru toho dieťaťa. Veľa som sa zamýšľal, či mám konkretizovať a poukazovať na určitých dielách, a nakoniec som sa rozhodol po dlhej dileme, že nechcem to robiť tak, skôr to chcem nejako kategorizovať ako také trendy, ktoré sa mi tam objavovali, keď som prezeral tie knihy, tie tituly pre deti. Ďalší ako keby element, ktorý tu chcem ako na úvod priniesť, je kontext rozprávača. Že keď sa zamyslíme nad príbehom, prerozprávaným príbehom v minulosti, tak ten kontext a dôraz kládol samotný rozprávač, ktorý vedel zohľadniť atmosféru konkrétneho poslucháča, vibrovanie v tom danom priestore, ktorý vedel pôsobiť intonáciou, vedel zmierniť alebo gradovať, používal retorické nástroje. A keď to dáme, čo sa týka textúry alebo aj obrazu, a keď to dáme do vytlačenej podoby do ruky dieťaťu, tak tam zmizne kontext rozprávača. Čiže nakoniec jediný kontext, jediný ako priezor bude samotné dieťa, čo teda je aj výhoda, aj riziko. V lepšom prípade a v určitom veku to bude cediť cez seba rodič a bude zmierňovať, bude ako dôraz klásť, respektíve bude upriamovať pozornosť, čo to dané konkrétne dieťa potrebuje. Ale ako asi v prevažnej väčšine, tam bude dieťa bez tohoto kontextu rozprávača. A o to väčšia je tá
tá v podstate zodpovednosť, pretože kto tam a čo tam v jeho duši tým rozprávačom bude. Kto bude, čo bude ten element v jeho vnútornom svete, cez ktorý ten príbeh predsedí, cez ktorý ten obraz predsedí, ako ho do seba vstrebe, ako ho do seba absorbuje. A preto považujem ako takú výsadu pre mňa dnes, že tu môžem byť, pretože chcem o tomto, hlavne o tomto hovoriť. Že to je veľmi významný aspekt. Že to dieťa s tým obrazom zostane samo. S tým textom zostane samo. A bude s ním rozbiehať dialog, bude s ním zažívať akýsi dialog. Že to je to, čo zvýrazňuje zodpovednosť toho autora, ktorý pracuje, ktorý vytvára pre deti. Že to dieťa s tým zostane v lepšom prípade v dialogu s rodičom alebo so starším človekom alebo bratom, ale v inom prípade samo, čo teda nie je vždy riziko, to je aj veľká výhoda, ale je tam práve aj ten rozmer tej zodpovednosti, teda potrebný rozmer tej zodpovednosti. To, čo dnes je špecifikum možno v tom nahliadaní detského čitateľa alebo detského pozorovateľa, je ako významný element, ktorý sme tu asi predtým nikdy v histórii nemali, že dieťa disponuje alebo má dosah na značne väčšie množstvo informácií obrazových alebo textových alebo iných vizuálnych, o ktorom vôbec nikto nemusí z jeho okolia tušiť. Takže to dieťa už tam pristupuje k určitým obsahom cez akési filtre, ktoré sa tam vytvorili. Samozrejme, keby tomu aj nebolo, tak tie filtre si osvojí od svojich rodičov, takže k ním pristupuje, alebo nemusí si ich osvojiť, ale že ich vstrebáva z tej atmosféry. Takže tie filtre tam v dieťati sú a on cez ne pristupuje k tým daným obrazom, respektíve tomu textu. Takže to všetko vytvára ten kontext toho rozprávača v ňom samotnom. Keď som teda tie knižky mohol skúmať, tak som v zásade zbadal niekoľko tendencií, ktoré by som chcel akoby osloviť. A nerobil som však žiadny skutočný nejaký prierezový výskum, je to cez moje subjektívne vnímanie, so všetkými výhodami a rizikami. Ale tie tendencie boli pre mňa pozoruhodné. Niekedy ma zaskočili a prekvapili. Tak ich len spomeniem a povenujem sa im trochu. Jedna z takých tendencií snáď nie je väčšinová. Keď autor, hovorím o ilustráciách, nehovorím o texte, keď autor siahne po určitých, nazval som to, predvarených nástrojoch. Hej, že to je kultúrny mainstream. Keď použije to, čo dobre je účinné, lebo má, sleduje s tým pravdepodobne nejaký zámer, alebo sám nevie určitú hodnotu vytvoriť a použije niečo, čo teda niekde je kultúrne predpripravené, účinné, je to mediálne niekde dobre ako rozvinuté a použije to v tej literatúre. A vždy si hovorím, že aká škoda, že OK, je to nejakým spôsobom prenesenie akési súvislosti k inej knihe, k inému filmu, k inej rozprávke alebo k inému mediálnemu zdroju a zostane to tam. Použije ten istý jazyk, ktorý tam niekde možno mierne opravený jazyk, ale použije niečo, čo teda niekde už zaúčinkoval. Možno je to na škodu tej hodnoty toho diela, zároveň možno bez toho, že by skutočne vnímal kultúrny kontext, dobový kontext, lokálny, regionálny kontext, tak prenáša akýsi jazyk a vytvára niečo, čo je teda, z čoho sa vytvárajú kultúrne artikle na predaj. Druhá taká tendencia, keď autor určitým spôsobom predžuje dieťaťu, ako má rozumieť tomu obrazu. Je to veľmi často použitým určitého výtvarného jazyka. A tu sa dostávame do takého kontrastu, respektíve takej kontraindikácii, kontrapunkcii vlastne, že autor chce ako zažívať a má legitímne právo zažívať slobodu svojej tvorby, svojho výtvarného jazyka. Zároveň ako keby viacej tam cítiť z tých diel
určitú expanziu, určitú, ako, keby ten autor podsúval niečo. Sú to rôzne elementy v tom výtvarnom jazyku. Je to stvárnenie gest alebo mimiky. Stvárnenie akoby určitých emócií. Keď porovnávame dielo, ktoré, a trošku predbieham síce, ale keď porovnávame diela v porovnaní s touto spomenanou kategóriou, diela, kde autor láka to dieťa cez jeho fantáziu a kreativitu k zážitku, kde síce naznačí na tom výraze tváre určitú emóciu, určitú osobnosť, tak to dieťa cez jeho fantáziu láka do toho príbehu, ktorý si vytvorí a dotvorí. Ale určuje to jeho fantázia. Keď autor z tejto spomínanej kategórie tendencie predžuje, tak tam použije buď to násilný element, napríklad sú to plitké alebo také jednorazové zneužitie emócií strachu. Pretože vizuálny obraz navodí v dieťaťu určitú tenziu, určité pnutie a to dieťa automaticky sa dostáva do submisívnej polohy, respektíve do polohy, kde je riadené svojím tým strachom, prežívaním toho strachu. Nie je žiadnou náročnou úlohou vytvoriť vizualitu, ktorá navodí emocionalitu strachu alebo určitej úzkostlivosti v dieťati. A už je to dieťa predpripravené a už ho navigujem, už ho viem dostať tam emocionálne alebo aj zmýšľaním, kam ho chcem dostať. Možno to vôbec není uvedomený proces. Treba asi si aj pripustiť, že nemusí autor nejak ráno vstávať s tým kalkulom, že chcem doviesť to dieťa v jeho emocionalite, ale potom si málo uvedomujem, jak je mocný ten výtvarný nástroj. Pretože nie je žiadnym tajomstvom, že dieťa o mnoho skôr rozumie mimike, atmosfére jazyka vysloveného, teda slovného, rozumie vizuálnemu obrazu než pojmovému svetu. Čiže o mnoho skôr dieťa bude čítať gestá a prejavy tváre maminy alebo než obsah slov. Takže keď dieťa sa dostane pred vizuálny obraz, tak to vytvára v ňom nejakú emocionálnu reakciu. A tá emocionálna reakcia je presne ten nástroj, ktorým to dieťa môže ako keby lákať, pozývať, oslovovať do príbehu, do nejakej do fantázie, alebo v ňom navodím emocionalitu, kde ho budem sám nejakým spôsobom uvádzať do určitého nebezpečného priestoru. Samozrejme, by ako ktorýkoľvek autor mohol povedať, prečo by som nemohol použiť akokoľvek emóciu na prostredkovanie čohosi. Je to asi na individuálnom zvážení každého. Pre mňa tam vždy rezonuje zodpovednosť, že predostieram niečo dieťaťu, osobe, človeku, ktorý tam nemá kontext rozprávača, že je s tou emóciou, zostane sám. Že to spustí v jeho predstavivosti niečo, čo ho bude síce zamestnávať, uvedie do vzruchových poloh a nebude vedieť odísť od tej knižky alebo od toho obsahu ani dávno potom, keď tú knižku zavrel a nebude to rozvíjať jeho kreativitu, jeho vlastný vnútorný príbeh, ale bude ho držať v tenzii. Ak je toto zámer toho autora, tak pre mňa to je vždy akoby za sebou nesie veľa otázok, že prečo potrebuje autor to dieťa uviesť do takéhoto rozpoloženia. A keď som si prezeral tie ilustrácie, tak niekedy vo mne ako v dospelom budili hrôzu, akoby že dnes, že wow, že to prečo je tu potrebná expresívna ako preexponovanosť určitého výrazu tváre, určitého akoby úlaku alebo ako hrôzy. A to niekedy aj pri naozaj majstrovsky dobre zvládnutých dielach. Za každým si tam tú otázku položím, čo je teda tu úmysel v tejto tendencii, ktorá je badať a je stále častejšie badať, čo je úmysel, čo je zámer toho autora a možno to mienim tú otázku skôr ako určitú reflexiu pre každého autora, si tú otázku sa vystaviť tej otázke, čo je môj zámer, keď tomu dieťaťu sprostredkujem, predostriem obraz utekajúcej ženy, ktorá ako keby utekala pred vojnovou hrôzou. A dieťa to vidí na tom geste, na tom pohybe, na tom stvárnení toho tela. Čo je zámer autora,
keď znázorní znetvorenú tvár, ktorá nie je ešte znetvorená nejakým mechanickým porušením, ale je znetvorená tou, alebo je preexponovaná tou emocionalitou. Čo je zámer? Ako kam to chce dieťa? Môžem, alebo respektíve, keď si to uvedomujem, tak chcem doviesť takýmto vizuálnym posolstvom. V zásade platí, že keď v dieťati navodíme negatívnu motiváciu a negatívnu inšpiráciu, tak možno dieťa poslúchne a bude robiť to, čo po ňom chceme. Akurát tam vytvárame veľmi zvláštny fenomén, ktorý je veľmi podľa mňa dôležitý. Badáme to napríklad na deťoch, keď máme dve deti, obidve dosahujú rovnaké výsledky v škole, akurát majú odlišnú tú polaritu vo svojich motiváciách. Jedno dieťa sa vyhýba riziku, lebo bude zle, keď ten výsledok nedosiahne. Druhé dieťa, ktoré je vedené, inšpirované, stimulované, aby ho lákala samotný ten výsledok. Ten jeho dobrý pocit z toho. Obidve deti dosahujú navonok rovnaké výsledky. Ale tá cesta, kým tie deti dojdú k tým výsledkom, je plná napätia, stresu, ohrozenia, respektíve slastného lákavého čohosi za dobrodružstvom, za zážitkom, za úspechom, za dosiahnutím toho čohosi. Tá cesta, kvalita tej cesty určuje, čo sa vytvára v dieťate ako tendenčná emocionálna reaktibilita. Dnes už vieme, že ľudský mozog a detský to Božie naladiteľný. Ja keď zoberieme hudobný nástroj a naladíme do nejakých iných tónin, že bude znieť inak, že sa vytvára tendencia v tej reaktibilite toho dieťaťa. Vytvárame, aký bude ten jeho každodenný chlieb, aké bude chute pre neho. Nie je žiadnou výnimkou, že deti si, teda nie je žiadnym tajomstvom, že deti si podľa vnútorného rozpoloženia hľadajú a nachádzajú objekty svojho záujmu. Takže keď pracujem s negatívnou motiváciou, síce docielím, že dieťa dojde do toho cieľa, alebo že bude zotrvávať pri tej knižke a bude sa ňou zapodívať, bude sa nad ňou zamýšľať, bude rozvíjať vo svojej predstavivosti ten príbeh ďalej, ale nie som si istý, či to bude pre neho to dobré. Dnes, to je to isté, keď aj o tom už dnes máme výskumy, že keď sa naučíme nejakú látku, nejaký jazyk alebo niečo, čo si osvojujeme a učíme sa to s negatívnou motiváciou, tak vieme, tak to, kým to je uložené do tých našich úložísk, tak to má krátku životnosť. Nakoniec celý ten čas my sa vyhýbame ohrozeniu. Je tam zapojená do toho výrazne zapojená teda časť mozgu amygdala, ktorá preberá taktovku, ktorá určuje, jak zmýšľam, aké farby sú v tom mojom zmýšľaní, aké tóny, aké atmosféry sú v tom mojom prežívaní v kontakte s tou knižkou, alebo s tým dielom, alebo s tou úlohou, ktorú sa učím. To je to isté, keď sme sa museli naučiť jazyk alebo úlohu do nejakého času, že nám hrozila, že vyletíme zo skúšky, tak sme sa to síce nejak nadrvili, ale stačili týždeň, možno dva, keď sme vôbec ani nemuseli spamätať, o čom to vlastne bolo. Nezostáva z toho vybudovaná hodnota v nás, ale zostáva z toho vybudovaná tendencia v emocionalite. Často sa to aj hovorí, že duševný priestor dieťaťa je ako špongia, ktoré keď položíme do určitého prostredia, tak do seba to prostredie vstrebe a bude tendenčne sítené tým, čo v tom prostredí do seba ako dostalo, vstrebalo. Takisto to platí s tým vizuálnym svetom. Dnes vidíme pri určitých vizuálnych jazykoch, teraz myslím v tom online priestore pre dospelých, že keď vysúvame hranicu, tak po určitom čase už tá hranica, už tá miera nebude stačiť, že už budeme chcieť vysúdnúť ešte viacej, že to budú ešte drastickejšie scény, ešte ako expresívnejšie, ešte hrubšie elementy, alebo ešte bizarnejšie, aby to ten úspech, aby proste to malo ten istý účinok, alebo aspoň podobný účinok. To je podobný mechanizmus závislej mysle. Keď mi včera na to isté jeden pohár stačilo, tak
tak dneska už možno nebude a pozajtra už to budú dva poháre alebo akýkoľvek iný príklad si tam môžeme uviesť, že týmto nastavujeme, tak trochu kondiciujeme alebo formátujeme ten duševný priestor toho dieťaťa. Či si to uvedomujeme alebo nie. A to teda nie je len výzva alebo zodpovednosť alebo možnosť, privilégium autorov, ale napríklad vydavateľov. Alebo predajcov, pretože trh je v tomto veľmi nekompromisný. Keď si zoberete vo vekovej kategórii dospievajúcich, to je ako trileria, hororia a emócia strachu je jedna z najsilnejších akoby, že obchodných artiklov, ktoré predávajú knihy, množstevne predávajú knihy. Že to je, že všimnite si, že element fantázie alebo takej tej slasti z predstavivosti, že tak sa pohybuje na hrane nejakého rizika, ohrozenia. Toto sú najsilnejšie artikle, ktoré ako predávajú ten tovar. A keď určuje vydavateľa trh, lebo z toho žije, samozrejme, tak bude siahať po elementoch, ktoré predávajú tú literatúru, respektíve film, alebo čokoľvek. Takže keď sa vrátim, je to vstupovanie do toho duševného priestoru. Keď už hovoríme síce o dospievajúcich alebo mladých dospelých, tak už sme trochu akoby tým kontextom rozprávača inde, než keď hovoríme o deťoch prvého stupňa základnej školy napríklad, alebo veku predškolskom. Keď som mnohokrát videl, že ten autor v tých ilustráciách narába s určitou zručnosťou stvárnenia reality, ale keď dojde k tomu, že zobrazuje tváre, tak napríklad som tam nechápal, použije znetvorené tváre, či je to tvár z profilu, či je to spredu, kde rovnako tie ústa sú preexponované usmievavé. A som si myslel, že čo je to tu zámer, že som nevedel tomu porozumieť, pretože to nebolo ani len zvýraznenie určitej tej scény, ale že to opakuje v každej tej scéne. Že to boli určité ako hlavné postavy nejakých detí v rôznych tých situáciách znázornené, ale používa stále ten istý výraz, preexponovaný výraz určitého úsmevu. Samozrejme, to asi nie je náhoda, lebo keď vedľa toho vie ten človek stvárniť určité zviera a je to anatomicky pomerovo krezebne, je to určitá zrelosť tam, je cítiť, prečo túto by to nevedel robiť, tak to je asi nejaký úmysel, nejaký účel. A ťažko je porozumieť, že nejaký iný dôvod tam je. A teraz, keď zoberiem tú knižku, si mám predstaviť ten obraz a vidím to dieťa, ktoré to číta, tak čo sa tam udeje? To je veľmi zvláštny jazyk znova. Udeje sa to isté, keď dieťaťu hovoríme dvojzmyselné vtipy alebo narážky. Že dieťa v tom abstraktnom ponímaní ešte tej dvojzmyselnosti alebo tomu skrytému odkazu nerozumie, ale to, čo zažíva, je, že je zmetený, lebo je nesúlad, lebo disonancia medzi obsahom slovným a formou vzdelenia. A veľmi často deti v predškolskom veku, keď vidia, že niekto sa smeje na niečom, čo on vzdelil, tak to interpretujú, že sa mu vysmievajú. Nevie rozumieť tomu, alebo nemusí ešte vedieť rozumieť tomu, že sa smejú na tom, čo povedal, lebo to je úsmevné alebo milé. Že ako keby takéto obrazové stvárnenie vytvára zvláštny fenomén, že je metúce pre to dieťa v tej jeho interpretácii. Že nakoniec vyzerá to, že to je neškodné stvárnenie, nič rôzostrašné tam nevidíme, nie je tam žiadne ako do negatíva znetvorená tvár, ale to, čo tam vytvárame, že to dieťa v skutočnosti nevie mať čistú reakciu, emocionálnu reakciu na ten obrazový jazyk, ktorý tam vníma. A to je veľmi zvláštny element. Môžeme si povedať, však ako maximálne sa tá knižka nebude predávať. To neviem, to musí určiť vydavateľ, čo chce predávať, alebo tí, čo predávajú knihy, ale preto dieťa v tom jeho duševnom svete to vytvára zvláštny fenomén, že sa zrelativizujú jeho emocionálne odozvy na podnet, ktorý prichádza zvonka. A
Všimnite si, koľkokrát sa deti pýtajú svojich rodičov pre svoju vlastnú orientáciu, že teda, keď mamina sa hnevá, takže teda, že koľkokrát zažijeme, že dieťa sa začne ospravedlňovať za niečo, čo urobila mamina. Lebo vidí, že mamina je smutná alebo nahnevaná. Hej, že dieťa má keby až pudovú tendenciu zmierňovať sociálne pnutie, lebo to zažíva ako riziko. A keď vidí dieťa na tom obrazovom stvárnení zneisťujúce alebo nejednoznačné alebo podsúvačné stvárnenia, gest a mimiky, tak presne toto sa tam deje, že ten autor síce to dieťa dovedie do nejakej polohy, asi s nejakým zámerom, možno, ale to dieťa dostáva do tej tenzie, že skutočne ako keby stráca svoju interpretačnú schopnosť. Stráca orientáciu. Veľmi často deti sklzávajú, keď znova odídem od umenia, od teda literatúry, veľmi často deti, keď zažívajú určité negatívne okolnosti v ich rodinnom živote, tak majú tendenciu tie emocionálne reakcie v sebe prepísať a prehodnotiť. Keď som pracoval v detskom domove s deťmi, tak ako veľké percento tých detí označovalo seba samých ako príčinu toho, prečo boli odobratí rodičom a boli umiestnení v detskom domove. 99% som sa stretával s tým. Pretože dieťa má k tomuto sklon. Má sklon ako keby pretaviť tú vlastnú interpretáciu tej reality, aby zmiernil tú disonanciu, ten nesúlad, to pnutie. A v tom je ako ďalšia vrstva toho rizika. Takže ďalšia z tých tendencií, ktorú chcem asi najviac výrazniť, je, keď takýmto spôsobom autor predžuje alebo podsúvačne akože komunikuje s tým dieťaťom. Vytvára ako keby iný taký ten taký undergroundový alebo taký ten podhubný kanál komunikácie s tým dieťaťom. Vôbec si to dieťa najčastejšie si to vôbec neuvedomuje. A veľmi často teda je to použitím výtvarného jazyka. Je to veľmi často použitím preexponovanom stvárnení, zobrazení. Je to často použitím niečoho, čo ten autor samotný zo svojej dospelej interpretácii sveta preniesie do toho detského odkazu. Čo si myslím, že je Že to vidíme aj pri naozaj krásnych majstrovských dielach ilustrácií, že tam prenieslo niečo ten autor, jak keby stratil na tej polceste toho zozretela to dieťa, že to je predostreté dieťaťu. A nie je to teda ukážka toho, že nezvládol majstrovstvo toho výtvarného stvárnenia, ale že tam akože ide na tej vlne tej tvorby, ide na tej vlne tej inšpirácie, že prenáša a bez toho, že by si možno dôsledne uvedomoval. Takže to je taká najasi výraznejšia tendencia, ktorú som ako mohol vypozorovať, je, že teda tak trochu invazívne pôsobíme na toho detského čitateľa. No a druhá je, to je súvisí, teda tretia taká kapitola, alebo tretia taká tendencia, ktorá súvisí s tou druhou, je, že autor z nejakej tej slasti, z tvorby vlastnej, z inšpirácie stratil, že kreslí, maluje, vytvára pre detského čitateľa, pre dieťa. Buď to je teda ako keby samoučelne používaný ako keby výtvarný jazyk, buď sú to preexponované veci, bude to abstrakcia, ktorá v tom dieťati ako keby je hodne ako keby, že ako zanecháva za sebou to dieťa a tá abstrakcia ide ako keby predbehne to dieťa v tom jeho veku. Alebo to je presne o tom, že tam autor sa pozabudol, že jediné, čím je skutočne v kontakte, je jeho vlastný zámer. Jeho vlastný taký ten drive, taký ťah k tomu, ako on tvorí. No a posledné, a tiež teda nie je väčšinová, posledná tendencia, keď autor zostáva v dialogu, je dialogický so svojou inšpiráciou, so svojím zámerom
a zároveň aj s dieťaťom, ktorému tvorí ten obraz. A som nesmierne rád, keď po určitom množstve kníh som mohol dostať do ruky knihu, kde som tento dialog cítil, kde som sa ocitol, ja ako dospelý čitateľ, jak ma to láka do tej prestajivosti. Pamätám si na jeden obraz, práve to bolo, myslím, v knižke Sabinkine, neviem, kde to práve tu bolo, niekde, kde autor iba kúsok z tváre znázornil, ďakujem, áno, to je ona, ďakujem pekne, je to teda z tejto knižky, som si na ňu spomenul. Vytrvám z kontextu, lebo bolo ich viacej, ale táto knižka mi konkrétne napadla, kde teda autor krásne použil výsek tváre, kde cítime, že sa tam deje v tom človeku, ktorý tam je znázornený, že tam akúsi emocionalitu prežíva, ako si niečo sa tam deje v jeho duševnom priestore, ale neprejde cez túto hranicu. Čiže to je krásne vidieť, ako láka to dieťa jeho vlastnou fantáziou dotvoriť to, čo tam číta na tom obraze. Nepotrebuje k tomu zdevastovať ten autor tú tvár, aby dieťa lákalo do tej fantázie. Práve naopak, majstrovský narába s určitou atmosférou, určitým výrazom tváre a podriaduje tomu použité tóny a farby. V tomto je to veľmi ako keby elegantný a krásny spôsob, ako dieťaťu prinášať hodnoty. Že tam jeho vlastná fantázia mu zabezpečuje bezpečný priestor. Nie je to môj akoby expanzívny výtvarný jazyk, ktorým ho dovediem niekam, ale že to je invitácia, že tým obrazom ho lákam do tej jeho predstavivosti, do tej jeho vlastnej imaginácie. Že nakoniec jeho fantázia bude tým rozprávať s kým kontextom. Že jeho fantázia bude tá, ktorá mu určí, že kde ešte môže zájsť v tom príbehu, v tej predstavivosti a kde už ďalej nezajde. Že nie ja budem ako autor určovať, kam chcem, aby si zašiel. Nepotrebujem si ho predvariť, aby som mu potom nejakú hodnotu, nejaký zámer, nejakú ideológiu cez tú jeho tenziu ako pretlačil do jeho vnútorného sveta. Takže je to úplne krásne vidieť, keď ten autor je dialogický, že je v kontakte so svojou vlastnou inšpiráciou, kreativitou, majstrovstvom, že nepreberá nástroj mediálne predžutý, niekde predvarený a použije ho, lebo to dobre bude predávať. Cítime z toho, že ovláda svoje majstrovstvo, že výtvarný jazyk je ako na dobrej úrovni, že vie stvárniť to, čo stvárniť chce a nepoužíva emocionálnu inváziu k tomu. A zároveň teda, že zostáva v kontakte sám so sebou, pretože to je asi nevyhnutná podmienka každej tvorby, že je inšpirovaná, že tam tá slasť sa ozýva, že to je ten nádherný proces tvorenia. Takže v zásade platí, že autor chce a dieťa potrebuje. Môžem doviesť to dieťa k tomu, aby chcelo, ale základný odrazový, tá odrazová plocha pre detskú ilustráciu je, že autor chce a dieťa potrebuje. Čo to všetko potrebuje, k tomu ešte sa budem trochu venovať. Takže sa vraciam, základná otázka, či to je iniciácia alebo invitácia toho dieťaťa, alebo či to je invázia do toho detského duševného sveta. Jak som hovoril, ako som to spomínal, dieťa, čo je to, čo dieťa potrebuje, respektíve čo je to, čo dieťa nepotrebuje, keď sa stretne s obrazovým svetom, s ilustráciou, alebo s malbou pre dieťa, alebo s obrazom. Asi to môžeme tak ako poňať z toho negatívneho, čo je to, čo nepotrebuje. Nepotrebuje plitké zneužitie jeho ľahko spustiteľnej emocionality. Nepotrebuje, dovolte mi to takto nazvať, aby určité zámery boli pretlačené cez jeho hrdlo bez toho, že by to sám si potom mohol kľudne siahnuť a stráviť a tak, ako to jeho duševný vývoj, etapa umožňuje. Dieťa nepotrebuje zažívať
hrôzu a strach k tomu, aby sa zamilovalo čítanie, kreativitu, fantáziu. Nepotrebuješ zažívať strach, aby som mu pomohol v orientácii etickej, nejakej orientácii správne, nesprávne. A toto je presne ten element, s ktorým by som veľmi opatrne narábal. Pretože to vždy vytvára určité podhubie. Pokiaľ pracujeme s emóciou strachu, cielenie alebo neuvedomenie, tak vytvára podhubie, ktoré si vôbec nemusíme uvedomovať. A to aj za predpokladu, že budeme mať reflexie, že tá kniha je úspešná. To nelegitimizuje to podhubie, ktoré tam vytvárame. Samozrejme, strach ako emócia je jednou zo základných emócií a deti ich poznajú, deti ho poznajú, zažívajú ho, ale v zásade ako nástroj je rizikový a nebezpečný. Lebo on uviazne v tej emócii. Samozrejme, typologicky, osobnostne, rôzne, odlišne, ale on vie uviaznuť v tej emócii. Bude robiť veci, lebo bude negatívne motivovaný. Bude sa vracať k veciam, lebo ho to uvedie do vzruchu, do vzrušenia. Prečo máme problém dnes s mediálne zdatnou generáciou, aby ukončilo svoju počítačovú hru? No lebo on uviazne v tom stave vzruchu. To je excitovaný stav. To je stav tranzu, kde dieťa uviazne, ono nevie, tak ako inak by osobnostne vedel, odstúpiť od podnetu. Jeho to drží, ten podnet. Buď ho to drží tou excitáciou, čo teda počítačové hry umožňujú, alebo to drží hrozbou, ako to strach diktuje. Pretože strach navodzuje diktát amygdaly. On bude akože sa k tomu vracať, lebo tá tenzia ho tam ťahá k tomu, takže aj tam to skončí. Takže nepotrebuje plitké zneužitie emócií. Nepotrebuje predžutie, ako som to nazval, ideologické. A tu sa dostávame do medzných nejakých zón. A je môjim prianím, aby sme tak mohli uvažovať nad týmito zónami, pretože sa nám objavujú v detskej tvorbe veľmi zaujímavé ako fenomény, elementy, ktoré predtým nikdy. Pamätám si na jednu maminu, ktorá riešila, pretože jej 9-ročná dcera sa dozvedela od niekadiaľ, inakadiaľ nejaké informácie, nejaké veci o sexuálnom živote a ona bola vylakaná z toho, že je to príliš skoro, že ona to bola chcela ako keby s tým svojim dieťaťom riešiť ona, ale tí rovesníci a internet ju predbehol. A tento fenomén sa nám presne aj deje, že keď prinášame určité odkazy ideologické, etické, morálne, ale spôsobom takým, že to nenecháme precediť cez ten duševný priestor, že tam akoby invazívne vtrhneme s tými témami, tak sa nám ľahko môže stať, že si dieťa nevytvorí svoj vlastný postoj, svoj názor, nebude sa o to zaujímať, nebude otvorene viesť dialog o tej danej hodnote, ideológii, o čomkoľvek. V podstate práve tu znova ten rozprávacký kontext je nesmierne dôležitý, lebo keď to bude ten rodič, ktorý s ním bude preberať určitú tému, určitú ideológiu, určitú hodnotu, určitý odkaz, tak ten rodič bude vytvárať ten rozprávacký kontext. Keď tam nebude ten rodič, keď to bude to dieťa samo o sebe, tak je tam znova ako ten element tej invazívnosti. Ideologická invázia, ktorá, ja sa domnievam, že často v pozadí týchto autorov je pretavovať svet na taký, aký by si priali, aký by si priali, aby bol, alebo k nemu sa blížil. No a k tomu je detský čitateľ ideálny priestor. Ideálny samozrejme v úvodzovkách. A
tu si myslím, že je veľká zodpovednosť vydavateľov, knihkupcov, rodičov, vychovávateľov, učiteľov, kohokoľvek, ktorý nejak reflektuje to, čo sa k tomu dieťa dostane. Dieťa nepotrebuje, aby bolo premrštene predžutý ten odkaz pre to dieťa. Je potrebné ho uviesť do dialogu, aby sám si ho prežúvalo, aby sám si ho vedelo stráviť tak, ako mu to umožňuje jeho duševný priestor. A tu sa dostávame aj ku rôznym premršteným výtvarným prejavom v detských ilustráciách, kde to nie je len teda nejaká hrôza, strach, ale kde to je určitá akoby taký akože zvláštny zámer. To, čo dnes v tom asi vizuálnom svete je akoby celkom bežná záležitosť, ale znovu opakujem, máme tu pred sebou detského čitateľa. Čo je to, čo dieťa potrebuje? Potrebuje oslovenie a pozvanie. Ten výtvarný jazyk je ako bezpečný, hrejivý a inšpirujúci. Ten výtvarný jazyk láka duševno toho dieťaťa. Ho oslovuje emocionalitou, jeho vlastnou emocionalitou. Ho pozýva do určitého sveta. Kľudne ho sprevádza tým určitým svetom. Ale umožňuje mu to, aby to precedil cez seba. Umožňuje, aby tam to dieťa umožňuje dokonca rozvíjať ten jeho vlastný dialog. A keď dieťa na určitom stvárnení ten dialog ešte viesť nevie, tak ono dieťa kľudne od toho odstúpi, lebo tam nie je emocionálne zmanipulované. Lebo je to niečo, čo ono ešte nevie čítať, čo nevie interpretovať. Tak ho to neoslovuje, ale že v zásade to, čo potrebuje, je pozývanie, oslovenie. To je to, čo ho bude rozvíjať. To je to, čo ho bude naplňať vzrušením, slasťou, radosťou a bude ho to lákať ďalej ísť. Bude mu sprostredkovávať realitu života v bezpečnom koridore. V bezpečnom korite. A to je nakoniec je ako asi ten najkrajší element tvorby pre deti. Posledná vec, ktorú chcem spomenúť, je taký, čo som nazval ako bezpečný nástroj, to je samotná fantázia toho dieťaťa, ktorá je utváraná veľmi teda akože facilitovaná rôznymi faktormi. Samozrejme, prvotný faktor je to prostredie tej rodiny, to prostredie, v ktorom sa to dieťa nachádza, aké vplyvy tam doliehajú na neho. A samozrejme, rovnako dôležitý faktor je jeho osobnosť, jeho otvorenosť, jeho bádateľstvo, jeho ťah k dobrodružstvu, k spoznávaniu sveta. To všetko, ako keby jeho predstavivosť, charakter jeho predstavivosti, to všetko sa spolu podieľa na tom. A žiaľ, ale aj negatívne vstupy, ktoré v tom živote zažije, vytvárajú, pôsobia, ako otlačok zanechávajú na jeho tomto nástroji, na fantázii, na jeho predstavivosti. Preto je nesmierne dôležitý ako hrejivý, láskyplný dialog s tým dieťaťom, pretože on môže vo svojej fantázii byť nastavený podľa skúseností, ktorými si prešiel. Veľmi často dieťa potrebuje zažiť v tom svete tej fantázie svoju vlastnú legitimizáciu. To, že on za to nemôže, čo sa tam deje v tom jeho okolí, že to nie je jeho vina, že to patrí k životu, že negatívne veci sú súčasťou života a nepotrebujeme ich tu rozdúchávať, aby sme tým nejakým spôsobom pripravili to dieťa na realitu života. Pripravujeme ho tým, najlepšie ho pripravujeme tým, keď necháme nech to tempo jeho vývoja, keď je to možné, umožňuje jeho vlastné duševno v bezpečnom kontexte okolia. A samozrejme, často počujem argumenty, že žije si potom v akejsi bubline, v akejsi ilúzii, v akejsi bubline. Ja som presvedčený,
že nemôže žiť v bubline, keď má sociálny kontakt, že on sa bude stretávať s tými podnetmi, ktoré k životu patria, ale nebude k tomu akoby zaplavované to dieťa, nebude sa musieť tým vysporiadať, pokiaľ život to nenastolí, nebude sa musieť tým vysporiadať skôr, než to jeho vnútorná zrelosť umožní. Fantázia je nádherný aj bezpečný nástroj pre invitáciu toho dieťaťa a zároveň výtvarný jazyk, keď toto akceptuje, tak ponechá, aby to dieťa samo ten dialog vytvorí taký svet a taký vizuál, že to dieťa samo bude ten dialog viesť a chcieť viesť. Samozrejme, bez toho, že by si to výraznejšie uvedomovalo. Asi to je všetko, čo som mal pripravené vám dnes odozdať. Ďakujem vám za pozornosť. Pekný zvyšok dňa prajem. Takže ukážka, video ukážka Barborky a Lary nás opäť vtiahla do ďalšej, alebo otvorila nám vlastne ďalšiu časť a aj poslednú časť tohto nášho podvečera. A krehké spojenia, ako voláme túto konferenciu, a krehké spojenia, ako som si ja tak nazvala aj túto našu video ukážku, nám v tomto prípade môžu symbolizovať aj napríklad kontakt moderného, máme tu contemporary dance, teda moderný súčasný tanec, a spojenie s takým klasickým spôsobom baletu. A vidíme, aké je to krásne, keď to súznie. No a práve možno aj o tomto sa budeme teraz rozprávať, alebo budem sa vám snažiť prihovoriť, pretože sa chcem zamýšľať nad tým, aké sú vlastne tendencie v súčasnej dobe pri tvorbe literárneho textu a teda čo sa vlastne k deťom z hľadiska literárneho textu dostáva. Nie, že by som chcela oddeliť text od celkového vizuálu knižky a tak, ale tomu sme sa venovali v predchádzajúcom príspevku, takže urobím teraz takú zvláštnu vec, že budem sa snažiť, aj keď budem niektoré ukážky povedzme citovať, tak budem sa snažiť preniesť na vás zážitok z toho, keď pôsobí len text. Z viacerých dôvodov, pretože keď iba počúvame, tak si môžeme a nevidíme, tak si môžeme oveľa intenzívnejšie možno aktivovať našu vnútornú vizualizáciu a môžeme si veci predstavovať. A predpokladám, že tí, ktorí počúvajú túto prednášku, sú z veľkej väčšiny najmä dospeláci, takže si skúsme, čo všetko vlastne sa môže v našej mysli, v našej predstavivosti odohrávať, keď budeme počuť niektoré typy textov. Druhá vec, prečo som sa rozhodla postupovať takto, je, že vo svojom príspevku nechcem tak priamočiaro hodnotiť minuloročnú sezónu, lebo už sme si vypočuli, ako ktoré knižky boli napríklad ocenené, a moje názory sú verejné, keďže už v podstate 14 rokov hodnotím detskú knižnú tvorbu pre knižnú revy. Takže aj tohto ročné hodnotenie si v knižnej revy môžete prečítať a nakoniec je aj sprístupnené na našej stránke Centra detskej literatúry čítania slovenskej sekcie IBI na web stránke Bibiany, takže tam to nájdete v takej kolónke knihometer a tam sú vlastne všetky tie hodnotenia proste, ktoré sa za dlhé roky robili v rámci slovenskej literárnej vedy, tak sú tam sprístupnené. Toľko k úvodu. A teraz by som urobila malý experiment. Keďže rátam s tým, že vy, ktorí nás sledujete, ste dospeláci, tak vám prečítam niečo z knižky, ktorá nie je vôbec určená deťom, ale s ktorou ja bežne pracujem, keď pracujem s ľuďmi napríklad v autorskej tvorbe alebo tvorivom písaní alebo s mojimi študentmi na Vysokej škole muzických umení. Ako sa napríklad stalo, že jedného dňa
popoludní, asi mesiac po matkinej smrti, Epstein vstal, aby sa v kuchyni napil. A keď vstával, hlavu mu odrazu zaplnilo svetlo. Tak sa zaplňa pohár od dna po okraj. Až neskôr, keď sa snažil rozpomenúť na ten pocit, ako mu stúpalo v hlave a aké bolo krehké, mu zišlo na úm, že to bolo akési staré svetlo, prichádzajúce z veľkej diaľky. Staré a trpezlivé. Nevyčerpateľné. Trvalo to len pár sekúnd, potom zmizlo. Inokedy by takému to pocitu nevenoval pozornosť a nepozastavoval by sa nad ním, tak ako sa človek nepozastavuje, keď občas začuje, ako ho ktosi volá po mene, hoci na blízku nikoho niet. No teraz, keď žil sám a jeho rodičia boli mŕtvi a každým dňom bolo ťažšie nevšímať si, že ho prestáva zaujímať aj to, čo ho kedysi nadchýnalo, si začal čoraz zreteľnejšie uvedomovať, že na čo si čaká. Toto je text, úryvok z knižky Temný priestor od Nicole Krausovej. A možno, že pôsobí ako na úvod trochu zvláštne, ale dám vám otázku, samozrejme, že nebudem počuť vaše reakcie, ale dám vám otázku a skúste tak sami v sebe si to premyslieť, v akej situácii sa vlastne nachádza tento človek. Čo sa stalo predtým, než v ňom prešiel tento vnútorný monológ, k čomu asi smeruje, čo sa bude diať potom, ako vstane možno zo stoličke, keď si uvedomil vlastne znova tú prítomnosť toho pocitu, o ktorom sa tu píše. Tiež by ma veľmi zaujímalo, aké sú hodnoty toho človeka. Čo by ste vedeli povedať o jeho hodnotovom svete, o jeho napríklad ideáloch? Ja viem, že sú to možno veľmi ťažké otázky, pretože nič priamočiare tu ako keby nebolo. Môžeme celkom určite o ňom hovoriť, že sa nachádza v situácii, keď začína prežívať veľkú zmenu. Možno, že sa chystá úplne meniť svoj život. Že sa v ňom odohrávajú nejaké kritické okamihy. Keď hovoríme o hodnotách, musí to byť človek, ktorý vie celkom určite oceňovať veci a pristaviť sa pri nich. Pretože možno by si vôbec nevšimol to, čo sa v ňom vnútri odohralo. To svetlo, ten pocit toho svetla. Keďže autorka tu narába s kultúrnym jazykom, tak by sme mohli hovoriť o tom, že ten text nám trošku pripomína možno nejaké mytologické texty alebo legendy. Je to náhoda? Alebo je to naozaj jeho skutočný pocit, že zrazu má pocit niečoho svetlého vo svojej duši alebo že sa mu rozjasnilo v mysli? Viete, keď poviete, že osvietilo ma. Poznáme také heuréka, hej, keď na niečo prídeme. Je to toto? Je to náhoda, že autorka nás vábi do sveta, v ktorom zrazu máme pocit, že to, ako on hovorí, to svetlo bolo také príjemné a teplé. To znamená, nebolo to nič také expanzívne, niečo, čo nás tak ako blesk proste zasiahne. A nútilo ho proste nejakým spôsobom to prežívať a zamýšľať sa. Môže nás zastaviť aj to, že si uvedomíme, že sa tam kladie istý, možno nepatrný, ale predsa dôraz na to, že ho zasiahne to, ako keby ho niekto volal po mene. Aj keď tam nebol prítomný. Teraz ja som poučený čitateľ, pretože tú knižku som čítala, ale napríklad veľmi, veľmi silný zážitok tej súčinnosti duše, charakteru človeka a mena poznáme z judaistickej kultúry. Je toto odkaz na to,
že sa niečo dotýka jeho duše? Teraz som použila kultúrny symbol. Aj pred chvíľou som použila kultúrny symbol, lebo som hovorila o možnej mytológii, o legende. Ako náhle o tom hovorím ja, sama sebe, tak mne to otvára priestor. Začínam sa pohybovať v rozľahlom, krásnom priestore. Začínam si uvedomovať, dobre, ak je to judaistický symbol, to znamená, že je to niečo mohutné, pre čím ten človek stojí a čo ho oslovuje, pretože začína uvažovať o predkoch. A skutočne, pamätáte, keď som čítala ten text, tak on uvažuje o predkoch a nie len o mame a o otcovi. Nebude to to? A v tej chvíli moja myseľ a moja fantázia začína sa prechádzať a vidí toho človeka inak. Keď som vám hovorila o hodnotách, je to naozaj človek, ktorému sa veľmi prudko mení život tomu pánovi Epsteinovi, pretože je to galerista, je to zberateľ umenia. Vlastní, v tej knihe sa píše o tom, ako vlastní umelecké diela, veľmi, veľmi unikátne. To znamená, je to človek, ktorý vie oceňovať, ale vo svojom živote priestoru oceňovania venuje veľmi malú pozornosť, až kým nepríde tento okamih tohto osvietenia, tohto svetla. No a nebudem vám prezrádzať ďalej, ako spomenula som vám len niekoľko vecí, ktoré možno z toho textu prežiť a prečítať. A teraz si to predstavme, že máme takýto zážitok z čítania. Nechceme ho dopriať našim deťom? Pretože tento istý text sa dá čítať aj inak. Dá sa čítať aj tak, že budeme iba hľadať, čo nové sa s Epsteinom stalo. Možno, že takýto človek, ktorý bude hľadať iba po tom povrchu, po tej povrchnej dejovej línii, tak už nebude vedieť vydržať, no dobre, je tu trošku napätia, no čo ide urobiť? Ide niečo ukradnúť, ide sa niekam presťahovať, ide zmiznúť? Ono, ten text je trošku taký záhadný, mohol by nám to aj naznačovať. V skutočnosti zmizne, to je pravda, v tej knihe. Takže nejdem teraz robiť reklamu povedzme na tento text pre dospelákov, pretože meritum nášho rozprávania je detská literatúra. Ale nedá mi neuvažovať o tom, že vlastne toto je zážitok, toto je práca s textom, ku ktorej chcem dieťa priviesť. Pretože tu bude pociťovať ono úžas z nášho spoločného jazyka. Pretože kultúrny jazyk je jazyk, v ktorom si odovzdávame viac než informácie. Odovzdávame si v ňom spomienky. Odovzdávame si v ňom emócie. To, ako cítime, ako prežíva náš kolektív, keď sa deje niečo. Naše spoločenstvo. Spoločenstvo blízke, lokálne, regionálne i spoločenstvo globálne, teda vo svete. Preto som sa trošku aj dotkla tých kultúrnych symbolov, ktoré sú prítomné naozaj v tej knihe, nakoniec aj ten judaizmus. To znamená, že zážitok skutočný z toho a pocit, že vchádzam do priestoru, ktorý môžem ja slobodne skúmať a vnímať ako čitateľ, môžem mať len vtedy, ak sa táto citlivosť vo mne rozvinie. A všetko toto, čo som vám tu teraz menovala, pritom som nepoužila žiadnu faktografiu, žiadnu encyklopédiu. To znamená, že nie je to len o tom, že vám budem hovoriť o tom, kto je autorka, či je Američanka, alebo pochádza z inej časti sveta. Tá Nicole Krausová je teda konkrétne americká autorka. Ale samozrejme, všetky tieto informácie sú dôležité, ale tie same o sebe by mi nesprostredkovali ten zázrak, tú nádheru toho, keď ja môžem vlastne v tom texte putovať. A aby som bola schopná tento zázrak vlastne prežiť vo svojom živote, tak potrebujem byť na to nejakým spôsobom pripravená. A použijem ešte jeden príklad. Chcem vám prečítať text, ktorý bol mienený, aby bol zábavný a bol vlastne napísaný preto, aby sme prežili v tom, spolu s tým textom tiež také jedno putovanie.
ten text je báseň. Tá báseň je vložená do jedného nádherného príbehu, nádhernej knižky. Ja ju poviem potom, ktorá knižka to bola, ale najprv dovolte, aby som ju prečítala. Je to preklad manželov Vojtkovcov z 80. rokov. Báseň sa volá Taradúr. Pražneje. Hľa, slizoprúžké jazvrtky zotradievne kolodujú po zátraví. Vechťogáje clivia na tie vývrtky, prasotnačky výstia, zlúbčia, čo to spraví. Daj pozor na Taradúra, synu môj. Chráň sa jeho hryzolustí, zvlášť keď zúrmi. Aj na vtáka krvilaka priprav zbroj. Tupír nech ťa nerozchvatne drapazúrmi. Syn sa mečom vorpálovým opásal. Dlho hľadal v dialabzore nepriateľa. Odpočíval pod bukubom, nehlo stál, zahútaný prešľastával, hudna znela. Žlčo druhý pomaly už odísť chcel, v tom Taradúr búrne húrno zričal kdesi. Sičal, fúčal, zraky v plamoch, vzduch sa chvel. Hnal sa k nemu cez tulgové čierne lesy. Ťal do neho, do živého dotela, vorpálovú čepeľ blúsnu zbrosil krvou. Až keď mŕtva hlava strápne zletela, triskom výskom domov crielil cestou prvou. Ty si zdolil Taradúra, synu môj. Poď, nech si ťa prituniem na vetré kosti. Leporisé, slávčin, húraj, hoj ahoj, chycho dákal v blahne, jasčal od radosti. Pražneje. Hľa, slizoprúžké jazvrtky zotra dierne kolodujú po zátraví. Vechťogájec slivia na tie vývrtky. Prasotnačky výstia, zúbčia. Čo to spraví? No a to sme si prečítali z Alice za zrkadlom, z druhej knihy Lewisa Carrolla. Je to preklad majstrovský. A keby som robila anketu po Slovensku, a to som si takmer istá, a pýtala by som sa, či deti poznajú Taradúra, alebo dokonca, či ho vedia naspamäť, tak asi by som veľký úspech nezožala. Nemyslím si, že je táto básnička známa, hoci je úžasne inšpiratívna. Nie? Ten nádherný jazyk. Prísť na koreň tomu, prečo ten jazyk je práve taký, aký je. A čo je úžasné práve na tejto knižke, inak je to vynikajúci preklad, k tomu sa ešte o chvíľočku vrátim, ale úžasné na tejto knižke je, že nech je preložená do akéhokoľvek jazyka, tak keď bol ten prekladateľ dobrý, tak sa usiloval, aby ten domáci jazyk toho etnika bol reprezentovaný aj v tej aj v tej básni. A teraz práve pracujem na takej štúdii pre jedno britské vydavateľstvo, kde sa práve zameriavame na tento preklad Taradúra, a teda po slovensky Taradúra. A je to úplne vidieť, ako každý národ do toho vloží tie svoje kultúrne symboly, ktoré sa napríklad prejavujú aj v tom, ako znie ten jazyk. Keď pozeráte sa na ten preklad, tak tam cítite spojenie s našimi slovenskými historickými renesančnými spevmi. Cítite, ako proste ten prekladateľ, či už prekladatelia, či už si toho boli vedomí alebo nie, ale vložili tam presne to, o čom voľa, kedy naši predkovia počúvali, keď tvorili pieseň Martin Bošňák, pieseň o zámku Muránskom. Hej. Vidíme, že v Európe, keď sa tvoril príbeh, ktorý mal byť rozprávaný deťom, dospelákom, na ktorý si mal ten kolektív pamätať, že tam bolo veľmi dôležité, aby bola čierna, biela labuť odlišená.
A keď nastal konflikt, lebo však vieme, že v tomto prípade ten Taradúr bola tá beštia, možno to bol drak. Možno môžeme si ju úplne inak predstavovať. A to je to, čo hovoril Zoli, že nás ten text pozýva, aby sme si predstavovali, ako vyzerá ten náš nepriateľ. Nie? Tak voľakedy, a tak vlastne na tomto princípe sú postavené či ľudové piesne alebo rozprávky, tak bolo veľmi dôležité, aby sa jasne ukázalo, že to zlo má už definitívny koniec. A toto aj vidíte v tej básničke, ako proste vidieť, ako skolí toho draka, ako zapichne ten meč, ako tie hlavy tam padajú, pretože to mal byť ten koniec. Rovnako je vidieť, to je typické pre našu kultúru, že tam musí zaznieť synu môj. Ty si skolil Taradúra, synu môj. Inak to budú mať Angličania, inak to budú mať Francúzi. Proste iným spôsobom sa bude otec prihovárať k synovi. Táto básnička je nádherná, pretože je svojím spôsobom iniciačná. Povoláva vlastne toho, alebo ukazuje toho, ako bol povolaný ten mladý chalán, ten mladý chlapec do mužnosti. To bola veľká vec, to bol prejav, že už vie bojovať so zlým, teda už skolil toho draka svojho. Takže vidíme, ako otec sa teší, ako v tom blate, alebo ako sa tu nazýva v blahne. Možno je to blato, ale blahno je iné ako blato. Blahno si musím predstaviť aj kvalitu toho blata. Hej? Ten zvuk mi hovorí, že to nie je len také blato, ťap, ťap. To blahno, tam sa musím pohrať, akú kvalitu toho prostredia mi to vlastne predurčuje. A ako krásne sa tu otec teší, nie? Chichodákal v blahne. Je v tom aj radosť, je v tom aj oslava, ale cítiť za tým, že oni prežívajú spolu aj nejakú inú emóciu, ako len to, že oslavujú víťazstvo. Možno, že si rozprávajú medzi tým aj nejaké smiešné historky z toho, ako sa povedzme ten mladý bal, alebo ten otec, alebo čo si mysleli jeden o druhý o tom drákovi. Alebo čokoľvek iné tam chcete ukázať. Že to je obrovský priestor, ktorý nám ponúka Carol. Nehovoriac o tom, že táto básnička je aj o tom, ako si predstavujeme vzdelávanie a výchovu mladého človeka. A to už by bolo rozprávanie, a to si možno necháme na niekedy inokedy. A prečo o tom hovorím? Pretože práve tento Lewisovský, Carolovský príbeh nám otvára to, čo je dôležité pre vnímanie dieťaťa, a to je vlastne symbolický jazyk. Zážitok Taradúra bude mať vtedy, keď som neprišla o túto radosť pracovať so symbolickým jazykom. Je to jazyk, ktorý sme dostali do daru a ktorý sa v nás rozvíjal ako prvý, skôr než sme sa vôbec naučili rozprávať. A dostali sme ho do daru aj preto, lebo je veľmi láskyplný a milosrdný. Mnoho vecí, ktoré nevieme pomenovať, alebo povedzme, ich ešte nepoznáme a ich nevieme pomenovať, tak im vieme porozumieť vnútorne práve preto, že sú povedané symbolickým jazykom a nie priamočiaro. A nie len cez nejaké fakty a informácie. Symbolický jazyk je milosrdný a láskyplný práve kvôli tomu, že v nás buduje vlastne emocionalitu. Že nám dáva prežívať emócie tak, ako ich potrebujeme my. Že na nás neútočí, čo máme cítiť, ale že nám dáva priestor, aby sme si to našli a povedali po svojom. Takže je to jazyk, ktorý dieťa napokon dominantne používa minimálne, kým nastúpi do školy. Teda celý ten, až ten predškolský vek, až keď sa ukončí. A potom sa ale často stáva, že keď nastúpi do školy a stáva sa z neho teda ten malý školák, tak niekedy medzi tým 9. a 10. rokom úplne o tento jazyk prichádza.
Nemusel by ten malý školák alebo školáčka, ale je to veľmi častý jav, takto by som to povedala. Tá tendencia u nás v spoločnosti sa stáva a ja si dávam otázku, čo s tými deťmi robíme. Aké im dávame podnety, že sa toto stane a že vám také dieťa potom počase povie, že keď je niečo takéto zahmlené, v podstate dobrodružné, nie? Lebo nás to volá do tej super výpravy, takže je to hlúpe alebo nezaujímavé a nudné, lebo ja si chcem plniť len hlavu informáciami. No a tak vám dávam na zváženie, vy, ktorí nás počúvate alebo sa pozeráte, k akému profilu dospelého človeka, k akej osobnosti speje dieťa, keď si ponechá tento jazyk, keď môže čítať toľko veľa vrstiev a toľko veľa obsahov proste v knihách, a nie len v knihách, ale aj v realite svojho každodenného života už potom, pretože ono je to vždy prepojené. Čítanie kníh a čítanie života je viac menej to isté, ako veľmi podobné zručnosti pri tom používame, tak aký bude ten jeden človek? Aký bude človek, ktorému ten jazyk zostane niekde proste zamrznutý, nepoužívaný, zabudnutý, alebo vlastne niekde proste ako keby k nemu nemal už ďalšiu možnosť pristupovať. No. A tu prídem k jednej knižke, ktorá sa mi tak veľmi k tomu symbolickému jazyku hodí. A je to knižka z minulého roka, ktorá ma mimoriadne potešila. Je to knižka, ktorá reprezentuje žáner, ktorý je veľmi problematický v súčasnej knižnej kultúre, pretože deti, ktoré majú rady históriu, tak ešte ich ten žáner aj trošku aj baví. Ale v podstate aj veľké percento detí a aj nás dospelých nevieme vôbec, akým spôsobom by sme sa s týmto žánrom vysporiadali. Viac menej ho nevieme čítať. Takže mne sa často stáva, že potom venujem takú väčšiu pozornosť tomuto žánru, pretože v každej kultúre je veľmi cenený. Pretože nám dáva pocit určitej kontinuity a určitého uchováva v nás porozumenie toho, prečo sme takí, akí sme. On nám veľmi v tom pomáha. A hovorím o povestiach teraz. Takže ja som sa veľmi potešila a túto knižku aj ukážem, možno pretože mi takú radosť urobila. Ondrej Sliacký, ktorý je, okrem toho, že je literárny vedec, je aj vynikajúci autor a je to naozaj jeden z našich najlepších autorov, ktorí vedia majstrovským spôsobom adaptovať príbeh. To znamená, vedia pretlmočiť, vedia ho literárne pretvoriť tak, aby bol zaujímavý a aby bol naozaj mnohovrstevný, aby sa v ňom naozaj dalo dobre pátrať a dobre putovať. Nemôžem vám samozrejme čítať teraz celú povesť, ale Turecká studnička je zbierka povestí, a je unikátna v tejto svojej podobe a už dnes sme ju počuli, pretože pani Beatka Panáková ju spomínala v rámci ocenených kníh. Ale je zaujímavá práve preto, že už aj tou témou, že mapuje tie lokality, kde sa vlastne v tom ľudovom podaní zachovalo, v tej ľudovej tradícii zachovalo niečo, alebo kde tá lokalita naznačuje, že tam bola prítomnosť Turkov, alebo teda osmanského vojska počas invázií v 16. 17. storočí. No a tu budem čítať vybrané pasáže z takej povesti Turkovický pustovník, ktorá sa spája s lokalitou Považia z dedinky Omšenie.
Autor Ondrej Sliacký hovorí, že teda omšenie Turci vypálili v roku 1663. To je tá skutočná historický fakt. A hovorí sa, že ako keby po nich zem zlahla, to znamená, že v zozname tých 17 povazských dedín, ktoré Turci vypálili, omšenie sa nespomína. A predsa jeden dôkaz o tureckej prítomnosti v omšení jestvuje. Neveľká dolina v blízkosti omšenia sa volá Turkovice. A teraz v povestiach, keď my máme niekde zaznamenanú nejakú lokalitu alebo miesto, a teraz nehovorím len o slovenských povestiach, akýchkoľvek povestiach národov sa vyskytuje nejaká lokalita, na ktorú sa upozorňuje, alebo nejaký objekt v tej lokalite, tak vždy je to niečo, ja to volám po svojom, som si to tak nazvala, že je to pútač. Je to proste nejaký signál, ktorý nás upozorňuje na to, že toto nám, vždy keď sa na to pozrieme, my, ktorí tu bývame, alebo ty cudzinec, vieš, toto sa s nami spája. Nie je to kvôli tomu, že len preto, aby sme si to pripomenuli, že tam nejakí Turci boli, ale my sme niečo tu zažili. A to, čo sme zažili, je také dôležité, že by sme si to veru mali pamätať. No a v tomto prípade tá dolina sa spája s takouto skúsenosťou, že čo bolo bežné na tomto území Horného Uhorska, že teda Turci vtrhli, obyvatelia sa museli ukryť a ukryli sa teda v tej doline a samozrejme nevedeli, čo majú urobiť ďalej. To omšenie ostalo prázdne. Teraz nevedeli, ako sa majú vrátiť, ako spoznať to, že už je preč to ohrozenie. Nevedeli, ako majú s Turkami bojovať, či majú ďalej utekať, alebo majú vlastne nejakým spôsobom do tej situácie zasiahnuť. A určite si vieme predstaviť, aké to bolo kritické, aké to bolo desivé. A vtedy niekoho napadlo, začala sa samozrejme medzi škriepka, ako v kritických okamihoch býva, jedni navrhovali to, druhý ono. Napokon sa Richtár rozhodol, že pôjde pod nárožnú k tamojšiemu pustovníkovi poradu. Do ľudí akoby šľahol blesk. K černokňažníkovi zhykla jedna zo žien. K akému černokňažníkovi, ohradil sa Richtár? Mních je to. Pekný mních, ušklabila sa žena. Namiesto umúčeného má na krku hada. A po nociach, vraví druhá, lieta na ňom nad salašmi a bačom hrdú si tie najkrajšie jahence. Hlúpane ocekol Richtár. A veru majú pravdu, zastala ich tretia. Aj ten ľadovec, ktorý nám lanský rok zbil žito, to on. A všetko len preto, že sme ho vyhnali, keď si prišiel pre svojho hadiska pýtať mlieko. Ale nevyžeň ho, smrdel ako tchor, fúj, odplula si. Takže nik nejde. Ja idem, ozvala sa jedna zo žien, ale domov. V dedine sú Turci, Richtár na to. A čo, Turci nie sú ľudia? Tu skončím. Teraz si predstavte, koľko rôznych vecí sa tá komunita tam prežíva, čo všetko sa tam udialo. Jedni majú dokonca aj nápad vrátiť sa a radšej proste prežijú aj to, že tí Turci, a ešte k tomu žena, keby sa bola vrátila do tej dediny, tak asi by ju tam nebolo nič dobre čakalo. A v ľudových povestiach veľmi často, alebo aj v piesniach to máme, keď sa objavuje tam napríklad taký magický motív, ako napríklad tu, že uvažujú o tom, že je to černokňažník, alebo začaroval tú dedinu, hej, že tam bolo hromobitie, preklial, tak obyčajne to je spojené s emóciami. Vždy, keď je tam mágia, tak je spojená s emóciami a ani možno nie tak s tou mágiou samotnou. A je to signál toho, že tí ľudia prežívali obrovskú úzkosť. Takže si ju vieme teraz oveľa lepšie predstaviť, keď si to s týmto všetkým spojíme. No a takto, keby sme išli a čítali si tento príbeh, tak prídeme nakoniec k tomu, že tam prišlo to riešenie. A nakoniec tam je nejaká búrka, proste strhnú sa tam takéto prírodné okolnosti, čo si samozrejme tí ľudia inak prečítajú. A keďže v nich z toho strachu vblkne nenávisť, ktorú už nevedia ďalej spracovať,
tak viete si asi predstaviť, ako tá povesť končí. Že sa tá nenávisť obráti proti tomu človeku, s ktorým si oni toto zlé spájali. Nakoniec pre nich všetkých to dopadne dobre, pretože je tam búrka, na tú doplatia tí Turci, ale iná búrka, oveľa závažnejšia, zasiahla tú komunitu. A ja to nebudem teraz rozoberať, pretože vlastne by som ani nemusela tomu už venovať väčší priestor, ale chcela som len, aby sme si začali uvedomovať, že to spojenie tej doliny turkovickej je niečo ako naozaj taký pamätník toho, keď ľudia pre strach alebo natoľko sa poddali svojmu strachu a úzkosti, že jednoducho boli schopní urobiť niečo hrozné, desivé a proste zabiť človeka. A aby sme sa dostali k takýmto rôznym hĺbkam týchto povestí, tak ich nemôžeme čítať ako dej. A nemôžeme ich písať iba ako prerozprávanie nejakej udalosti, ktorá je kuriózna, lebo sa spája s našou lokalitou. A preto si aj tvorbu pána Ondreja Sliackého vážim a preto som ju teda aj teraz tu vyzdvihla, pretože na rozdiel od toho, keď iba prerozprávam príbeh, ktorý sa stal a bol hrôzostrašný a pozvem toho človeka do tej hrôzostrašnosti, on nám ponúka niečo iné. On nám otvára to, čo sa deje naozaj v srdci toho človeka. A odkrýva to nie tým, že by to priamo pomenovala, že by nám dával informáciu, že títo ľudia boli úzkostní, títo boli nenávistní, ale odkrýva to povedzme cez malebnosť toho jazyka. Odkrýva to napríklad tým, ako prepája historické udalosti a odkazy na historické udalosti vlastne s tým textom. No a toto je iný spôsob komunikácie s čitateľom. Oveľa slobodnejší, pretože ten tok toho deja ho jednoducho neuväzní v tom, že by iba tak povrchne cez neho prešiel. Pretože keď necháme cez seba prejsť príbeh len v tej povrchnej línii, v podstate sa nás nemá ani ako dotknúť. No a keď už hovoríme o tom symbolickom jazyku, tak ten sa veľmi symbolický jazyk nám odkazuje v podstate na náš každodenný životný priestor a dáva mu ako keby ďalší presah. To znamená, ak ráno vstanem, tak to nemusí byť len ráno. Môže to byť aj nový začiatok. Ak uvažujem o ráne ako novom začiatku, okamžite som v rovine nejakého presahu. Pretože ten začiatok mi môže hovoriť o tom napríklad, že fíha, ja mám nejakú možnosť niečo zažiť pekné, alebo pustiť sa do nových vecí, alebo napríklad už nemusím spomínať na veci, ktoré sa mi nepodarili, alebo môžem si niečo nové vyskúšať. Takže ten presah je zasa veľmi inšpiratívny a privádza ma do nejakých mojich ďalších možných príbehov. Podobné to je večer, hej? Večer, keď idem spať. Aj ten večer môže byť len to, že idem si lahnúť a proste odkvecnem do postele, ale môže to byť aj noc, večer, ktorú vnímam v nejakom inom kontexte, že to môže byť ukončenie. A to ukončenie sa mi môže spájať s ďalšími inými vecami, ktoré prežívam. Prečo o tom hovorím? Pretože keď to dám do prostredia detskej tvorby, tak veľmi často sa stretávame s tým, že vieme, že dieťa, a teraz budem hovoriť zase o malých deťoch, potrebujú prežiť, že existuje striedanie, hej, aktivizačnej fázy, teda toho raného vstávania a proste toho všetkého, čo cez deň zažívam, aby som bol aktívny, aby som bol nastimulovaný. A potom to, keď chceme to dieťa upokojiť, hej, to vieme, že musíme mať. A kvôli tomu vlastne začali vznikať v detskej literatúre aj básničky alebo príbehy, ktoré sú buď tie, ktoré sú na dobrú noc, alebo tie, ktoré sú na ráno. Ale čo sa nám v dnešnej modernej kultúre teraz stáva, čoraz častejšie, je, že týmto príbehom uberáme možnosť, aby mali presah. To znamená, ak uvažujem o spánku,
tak uvažujem iba o tom, ako uspím to dieťa, že mu teda tematicky, že mu prinesiem tú tému spať, hej? Alebo tú tému noc. Budem čítať z jednej knižky, nebudem ju menovať. Chcem, aby ste počuli ten text, aby ste si sami vedeli vy vyhodnotiť v sebe, čo vám ponúka, keď si predstavíte, že idete, že ho počúvate ako dieťa v postielke. Strapáčik sa stále zmenšoval, až napokon bol len maličkou bodkou. Keď sa aj bodka stratila z dohľadu, Dávid sa pohodlne usalašil na mieste pilota a začal si pohvizdovať. Ako si tak hvizdal a letel, kde sa vzal, tu sa vzal vietor. Najskôr slabý, no postupne silnel. Až bol z neho vetrisko na pohľadanie. Biele oblaky, ktoré sa rozprestierali všade navôkol, začali meniť svoj tvar. Dávidkovi sa zazdalo, že vidí veľkú bielú labuť. Zvnešenie plávala kúsok od lietadla a pozerala kamsi pred seba. Zrazu sa začala meniť. Jej dlhý krk sa zmenil na chobot a krídla na obrovské uši. Slon, slon, chcel zvolať Dávid, lenže než tak stihol urobiť, z chobota sa stal chvost a pred zajkom stál mohutný biely tiger. Dávid sa podvedome prikrčil za kormidlom. Áno, skutočne sa bál majestátneho zvieraťa, ktoré sa nad ním vypínalo. Bojím sa, zamrmlal. Ako ho začul, začal sa zmenšovať, na hlave sa mu spravili kučierky a odrazu z neho bol. Strapáči, kde sa tu berieš? Zvolal Dávid radosne. Mohla by som pokračovať. A neviem, či... Ja som to nečítala celkom dobre, lebo mala som to úplne ešte spomaliť. A niekde ja som mala vnútorný taký možno aj odpor tomu ísť do tejto polohy. Ale keď počúvate tento text, aj keby som to nebrala ako text na dobrú noc, lebo on je naozaj sa aj tak volá dobrú noc, je určený na dobrú noc, tak kladiem si takú základnú otázku, vlastne, kde je ten dôraz toho textu položený? Aký nám prináša obsah? A možno ste si všimli, že tento text nám prináša minimálny obsah. Že je postavený vlastne na meniacich sa, premieňajúcich sa tvarov. Ak sa mi podarí, že ho čítam a že vlastne dieťa si ho bude predstavovať, a úprimne povedané, nie je to veľa detí, ktoré dokážu ísť v tejto rýchlosti podnetov a predstavovať si ich podľa inštrukcie tohto textu, pretože je prehustená. Ďalšia vec je, veľmi ťažko sa mi predstavuje, pokiaľ je tá, použijem slovo koherencia medzi jednotlivými podnetmi, vlastne postavená len na tom, že sa menia tvary a nie je postavená ešte na nejakej vnútornej, hĺbšej línii. Tento text by autori asi nazvali meditatívny. Ja ho meditatívny nemôžem nazvať, pretože jediné to, čo je tu uspávacie, je naozaj to, že tie tvary, že je to vlastne únavné si to predstavovať a tým pádom možno skončím. Ale aj ma to možno prestane nudiť. A možno mi to navodí aj pocit, že si už nechcem predstavovať. A že už si vlastne nebudem chcieť ani predstavovať pri nejakých textoch. Aj to môže byť vlastne motivácia, ktorú mi tento text dá ako do budúcnosti. Takýchto textov je veľa. Chcem vám prečítať inú rozprávku na dobrú noc. Ona je poetická. A porovnajme kvalitatívny rozdiel. Zimný večer. Roznášajú vrany v zobáku, roznášajú zrnká súmraku. Čo skoro sa celkom zvečerí, aj kraj zaspí v čiernom páperi. Podnetov je oveľa menej, ale do akej šírky podnetov nás vlastne táto básnička pozýva. Mimochodom napísal ju Ján Navrátil. Ďalšia vec. Tu sa mi menia obrázky a keď nad tým rozmýšľam, aký vzťah mi sprostredkovávajú. Napríklad, keby som bola mamina
alebo tatino a čítam tento príbeh dieťatku, čo medzi nami vďaka tomuto vzniklo. Tak asi určité puto áno, pretože to vznikne už tým našim rituálom, tým čítaním. Ale ako mi tá kniha pomôže toto puto prehlbiť? Aký je rozdiel medzi týmto a medzi týmto, kde vlastne táto básnička ma učí, všimnime si, že brány sú tu predstavené, vrany nemusia byť, pre mňa vrany nie sú negatívne postavy vždy, oni sú veľmi zaujímavé postavy, ja ich často pozorujem. A vrany roznášajú zrnka súmraku. Je tam niečo, čo je veľmi zaujímavé, že teda tie vrany majú nejaký kontakt s tou krajinou. Oni roznášajú súmrak, ktorý všetci potrebujeme, aby sme proste neboli len aktívni, aby sme mohli ísť spať, oddychnúť si. Proste je tam veľmi veľa emocionálnych podnetov, ktoré hovoria o dobrom vzťahu k životnom, k priestore, v ktorom ja žijem. A nie je to veľmi dôležité sprostredkovať dieťaťu pred spaním, že je v bezpečí? Pretože ako náhle ja vnímam, že ten kontakt s prostredím, ktorým ponúkam, je dobrý, vrúcný, alebo aj v niečom pozitívnym, možno tým, že tie zvieratka, teda tie vrany tam prichádzajú a prinášajú trošku aj ten tajúplný súmrak. On môže byť aj trošku taký strašidelný, ale je príjemne strašidelný. Má to proste obsah. Tá krajina dýcha, prihovára sa ešte aj pred spaním. A zároveň ma upokojuje, pretože tam nie je nič aktivizačné v tých veršoch. Takže je tu rozdiel medzi tým, či ja budujem aj túto symbolickú časť jazyka, ten obsah, ale ktorý mi zároveň ale aj pomáha v tom emocionálnom nastrojení a v tom vzťahu k môjmu okoliu, k môjmu okolitému priestoru, alebo jednoducho len nechám prejsť dieťaťom materiou slov. A toto je niečo, čo ma zaráža v poslednej dobe, že veľká časť knižnej produkcie tohto roku sa mi dostalo vyše 180 kníh, ktoré teda len pôvodnú autorskú tvorbu, s ktorou som pracovala, a veľká väčšina tých kníh sa tam objavovalo to, že čítate, ono to vlastne je bezobsažné, ale vám prechádza ako keby nejaká materia slov. Vy si uvedomujete, že ten príbeh obsahuje slová, ale jednoducho tam chýba ten ďalší rozmer toho textu. A ak si dieťa na toto zvyká a je tomu vystavené, tak sa mu jednoducho ten symbolický jazyk vypína. Takže ak som na začiatku postavila otázku, že čo sme urobili, tak toto je jedna z nich. No a ďalšia vec je, k čomu aktivujeme symbolický jazyk. Teraz poruším pravidla, ale písala som o tej knižke. Takže čo? Je to knižka obrázková. Je to autorský koncept Adelky Režnej. A keď sa pozrieme na výtvarnú stránku tej knižky, tak jednoducho musíme uznať, že je to veľmi zaujímavá výpoveď ako po výtvarnej stránke. Ilustračná. Je veľmi veľa pekných vecí, ktoré vytvárne možno, ktoré nás tam môžu zaujať. Je to knižka, keď sa pozrieme na tie výtvarné ilustrácie, ktorá má byť nepochybne, je mienená ako vtipná, humorná, nadľahčená. Lenže, keby som bola rodič a som v nejakom knihkupectve alebo som v knižnici a pozriem sa na túto knižku a idem ju kúpiť, komu by som ju kúpila? Kúpila by som ju mojej dospievajúcej dcere alebo synovi? Pravdepodobne nie, pretože je obrázková. A tiež by ma k tomu motivoval veľmi jednoduchý jazyk, ktorý vlastne indikuje skôr to, že je to rozprávanie pre malé deti, povedzme predškolského veku a asi najskôr. Hej, teda pre začínajúcich čitateľov.
Čo mňa zarazilo na tejto knižke, a je mi jasné, že autorka si to ani nemusela uvedomovať, knižka sa volá Háro. Ja som dosť opatrná napríklad aj akým spôsobom sa s malými deťmi rozpráva, pretože je to isté expresívnejšie slovo, ktoré nemusí mať nutne nejaký zlú konotáciu, ale pre tie malé deti, si z toho nemôžu zobrať ten obsah, aj trošku humorný, aj smiešný, keď ja poviem, že mala háro, alebo to je teda háro, tak mám iný zážitok z toho, ako keď to poviem malému dieťaťu, ktoré má 4 alebo 5 rokov. Hej, musím mu to dovysvetľovávať a potom tam sa deje to, aj o čom hovoril Zoli, že tam prichádza veľmi veľa takých dvojakých, takých nejasných vecí pre dieťa. No, ale čo ma zarazilo v to, je to, že ďalšia vec je, že pozrite, že sú tu znázornené dve postavy, pán Aurel a susedka Vlaďka. Sú to postavy, ktoré budú smiešné pre dospeláka, pretože životný štýl pána Aurela, teda je znázornený ešte celkom fajn, ale susedka Vlaďka je žena, ktorá skôr pôsobí ako trošku problematickejšia postava. Proste sem tam si rada vypije, čo by nebol problém. Pokiaľ toto nedávame ako malému dieťaťu a proste nedostávame ho do kontaktu s tým, pretože ja si myslím, že čokoľvek mu dávame ako knižku, tak je to niečo, čo v ňom fixujeme, pretože knižky sú o tom, aby fixovali našu pamäť kultúrnu, hej, a podobne. To znamená, bez nejakého teraz odsudzujúceho tónu alebo moralizátorského, asi by som chcela, aj keď bude vidieť to malé dieťa, že ja si povedzme pripijem s tatinom alebo proste niečo oslavujem, je to iné, ako keď mu to dám. V knižke to má úplne inú podobu. Ale keď by som aj nad týmto prižmurila oko, pán Aurel je plešatý a jemu sa páči susedka Vlaďka. Je to nobl dáma so zbierkou klobúkov, no náš Aurel má len plešinu. Hej, to je text, ktorý vám čítam. Pomyslel si, ak bude mať vlasy, isto sa jej zapáčim. A viem si predstaviť, aký to musel byť humorný a taký moment pre Adelku, keď začala rozmýšľať, ako si nahradí on, ako vyrieši tento problém, ako si nahradí vlastne, aké háro si vymyslí. A naozaj tu bola veľmi tvorivá. Hej. Raz to háro je mačka, nejaký kocúr, ktorého si dá na hlavu, inokedy je to nejaký trs trávy. A proste snaží sa tú plešinu zakryť. Ale teraz, ak sme dospeláci, skúsme chvíľku uvažovať, čo vlastne ten Aurel robí. A s akým problémom my prichádzame vlastne pred dieťa, ktoré je povedzme v tom predškolskom veku, keď mu hovoríme o tom, ako bude dospelák riešiť svoju vnútornú neistotu. A prečo mu vlastne o vnútornej neistote vôbec máme hovoriť, keď vývinovo v tomto veku deti riešia principiálne veci. To znamená, oni potrebujú skutočne vedieť, že čierne je čierne, biele je biele. A ak náhodou máme pocit, že rozšírime ich obzor tým, že im začneme dávať do toho aj ambivalentné veci, na to oni nie sú jednoducho pripravené. A dokonca ani, keď budú mať ešte 13-14, na niektoré veci nebudú pripravené. A budeme vidieť, že to ešte chvíľku naozaj trvá, kým je dieťa schopné vôbec, alebo aj dospievajúci človek vyrovnať sa zrelo s ambivalenciou alebo s nejakou dvojznačnosťou alebo s tým teda, čo nazývame inak ako čierno-biele myslenie. Takže ak si myslíme, že toto naše dieťa rozvinie v nejakej empatickosti voči proste určitým typom ľudí alebo proste bude rozumieť tomu humoru, tak toto je humor dospelácky. To znamená, túto knižku by som si určite čítala, keď už sa chcem baviť na tomto príbehu, tak s mojimi rovesníkmi. Ale nie s malými deťmi. A teraz pozor. Čo mňa ale na tejto knižke veľmi zamrzelo, nebudem ju celú čítať, jedného dňa, keď teda pán Aurel sa stále nejakým spôsobom motal okolo tej susedky Vlaďky, aby si ho teda všimla. Už len nakoniec aj toto dvorenie je tiež taká zaujímavá téma pre 4-5 ročné deti.
Tak vietor schytil Vlaďke klobúk. A čo zrazu zbadal pán Aurel? Zistil, že celý ten jeho strach, tá úzkosť, ako ho Vlaďka príjme, bola úplne zbytočná, pretože Vlaďka má taktiež plešinu. A toto, keď som si prečítala, tak mňa osobne veľmi bolelo. A viem, že, a nehovorím, že tento úmysel autorka mala, ale ja len dám teraz doplená otázku, kedy je žena konfrontovaná so skutočnosťou, že má plešinu. Nebudem hovoriť o tom, čo to znamená vôbec kultúrne, symbolicky. Mnohokrát to ľudia robia ako protest. Zažila som to napríklad v Španielsku. Hej, keď proste si ženy holili hlavu ako protest, ako politický protest. A to má určité konotácie. A keď sa to stane, že tá žena plešinu má, tak je obyčajne vo veľmi kritickej situácii životnej sama. No a prečo mi to vadí, je, že je to veľké sústo, ktoré sa zrazu zhlnie na dieťa a dá sa mu to akože švanda v nadľahčenej podobe. Takže k čomu ho vlastne vedieme? K empatii? Ja by som sa sama ako dospeláčka nechcela zabávať, ani si uťahovať, ani humorne proste z takejto situácie človeka. A ani z toho, keď sa cíti neisto, napríklad ako pán Aurel. Takže rozhodne, ak uvažujeme o tom, že detská literatúra je náš pomocník, je naše určité posvetné územie, kde to dieťa sa pohybuje preto, pretože tomu územiu môžeme dôverovať a vieme, že v ňom, že nám pomáha, že je nám nápomocné k tomu, aby nám odovzdalo to, čo chceme, aby bolo do ňoho vložené. Tak toto je, povedzme, tendencia, ktorá nám veľmi nebude pomáhať. Takže túto knižku by som zaradila skôr medzi dospelácké ako detské. Nebudem upierať autorke jej právo mať koncept, ale potom by to nemalo byť vydávané ako detská knižka. Môžeme sa stretnúť aj s inými tendenciami, kedy napríklad a teraz budem hovoriť o pozitívnych. Zmením svoj. Som mal ešte niečo. Už tu bola spomínaná knižka pána Janka Uličianského Líza, Mačka z Trojice. A čo je také milé, je to knižka o mačke a v tom, ako sme my zvyknutí teraz v posledných rokoch prinášať príbehy, ktoré akože deti zaujmú, tak by sme mohli očakávať, že je to knižka o mačke, ako žije. Aj tohto roku bolo veľmi veľa o ako pes žije, ako mačka žije. Proste knižiek s obrovským kvantom informácií, ktoré sú ale nudné, pretože nám nevytvárajú plastický príbeh. A plastický príbeh nie je v tom, že viem, či má mačka chvost proste 30 cm alebo 50 cm. Hej. Alebo koľkokrát potrebuje ísť na záchod, alebo kam chodí na záchod. To mi nedáva plasticitu do príbehu. Plasticitu, životnosť, mi príbeh dáva vtedy, keď mi umožňuje do neho vstúpiť, keď ma oslovuje, vytvára mi nejaké ďalšie priestory. No a toto sa Uličianskému celkom podarilo takým zaujímavým trikom, že stráva pozornosť z mačky Lízy, je to mačka z Trojice, je to mačka z Trojičného námestia v Banskej Štiavnici, je to fenomén. A preto ma táto knižka potešila, pretože učí dieťaťu to, čo som pred chvíľou rozprávala o povestiach, o neviem čom všetkom, učí dieťaťu vnímať prostredie, kde žije, s fenoménmi. Pozrieť sa na tú mačku, ktorá teda, ona sa tam vždy objavia. Viete si tú mačku predstaviť, ako tam príde tým svojim spôsobom, od každého takým tým svojim nezávisláckým spôsobom vie, ako si má vyžobrať tú šunčičku, alebo proste čo tam ona všetko stvára, ako na niektorých reaguje a ako nereaguje. Teraz neprezrádzam, teraz ja tvorím príbeh, ale schválne vám neprezrádzam, čo je tu súčasťou, ako toho príbehu je veľmi zábavný. A
Plus, samozrejme, to má aj ďalšiu líniu, pretože ona musí, mačka je teritoriálne zviera. A tuto je teritoriálnosť, ktorá je samozrejme, o ktorej vieme aj z prírodovedy, že? Takže máme tu aj tú naozajstnú informáciu, ten fakt. Tak tuto je teritoriálnosť. Uličiansky rozohráva tým, že do rodiny, kde ona žije, do jej teritoria posvetného, vstúpi malé batoľa. Ha, a kto pozná batoľata, tak vedia, že teda batoľata vedia uvažovať o teritóriu svojím spôsobom. A teraz si predstavte matka Maxa a mačku. Ako sa budú títo dvaja znášať? Takže na jednej strane tu máme plastický príbeh z Banskej Štiavnice, kde sa objaví jedna femme fatale mačka. A na druhej strane tu máme proste mikrosvet jednej rodiny, kde je Maxo a mačka. A vidíte, že už nám to nejakým spôsobom hrá a nie je to primitívne, pretože to hovorí o nejakej hlbokej ľudskej skúsenosti, ktorú máme z toho, ako si všímame ľudí okolo seba. Ako si všímame neobvyklosti okolo seba. A ak si to ako rodina dobre vychutnáme a prežijeme proste s tým malým, tak si začne aj on všímať ľudí okolo seba. No. Je ešte veľa vecí, o ktorých by som mohla hovoriť, ale predsa chcela by som aspoň na záver uzavrieť tento môj príhovor o hodnotách jednou mojou básničkou, teda nie mojou, ale jednou básničkou, ktorá je moja, lebo som si ju nejako internalizovala, sa mi stala veľmi vzácnou. Je to básnička Daniela Heviera z knižky Nevyplazuj jazyk naleva. Už len názov knižky, keď si predstavíte, tak vás vláka do nejakého priestoru, prečo by som si nemohla dovoliť na toho leva vyplaziť jazyk. To bol aj zámer, s tým Daniel pracuje, ale je to básnička, s ktorou ja robím s deťmi veľmi rada. Aj kvôli tomu, že je príbehová, epická. A ten príbeh si ale potrebujeme odkryť, takže ju prečítam. Volá sa Lovec tigrov. Chodí spávať v ponožkách. Džungľa je preň háj. Nemá laso, ušný prach a načože aj. Na tigra sa pozerá zmenšovacím sklom. Veď je to len mačiatko, vrtí chvostíkom. To, že má byť hrozný zver, divočiny pán? Aha, veď má v očiach mier. Do zoo ho dám. Neviem, či to musím komentovať, možno ani nie. Ale bežne sa stretávam s tým, že aj to uzatváram, lebo niekde na začiatku som spomenula vlastne Lewisa Carrolla ako jedného z veľkých predstaviteľov nonsensu. Lovec tigrov je nonsensová poézia, mimo iného, vzácná aj v tom, že vlastne keď ona vznikala v takom období, keď vlastne nonsens prichádzal do slovenskej literatúry viac menej ako keby 100 rokov potom, ako sa etabloval v anglickej literatúre alebo v západnej literatúre. Ale bol to práve ten správny čas. Niekedy zvykneme nadávať, ako k nám veci chodia neskoro. Ale toto bol ten správny čas, lebo prichádzal v čase, kedy my sme vlastne v 50. rokoch, v 56. také prvé nonsensové veci Lubomíra Feldeka, kedy vlastne my sme tu mali inú ideologickú klímu a všetky veci sa museli hovoriť priamočiaro. Po lopate. Pokiaľ sa malo ideologicky pôsobiť na ľudí. A toto bol jeden z takých veľmi silných tvorivé hnutie, ktoré vlastne vyburcovali slovenskí tvorcovia pre deti, že začali funkčne používať nonsens na to, aby naučili deti vnímať na viacerých úrovniach. Hej. Nakoniec Daniel Hevier je jedným z týchto autorov. A keď si predstavíte, aký je to nonsens, nie používať zmenšovacie sklona tigra. A aká je to úžasne múdra básnička. Ale je fakt, že v dnešnej priamočiarej kultúre
keď si dieťa vypočuje alebo prečíta Lovca tigrov, tak mu je zastretá práve tá krása toho nonsensu v tej básničke u mnohých detí. A to mi je ľúto. Je mi ľúto, že necítia tú slobodomyselnosť toho lovca, ktorý ide do takej nebezpečnej situácie v ponožkách. Ako s pokojom. Pretože má výbornú zbraň, zmenšovacie sklo. A v podstate nie len, že vyhrá a zvíťazí, pretože zvíťazí na mnohých úrovniach. Zvíťazí v tom, že sa tam vyberie, zvíťazí v tom, čo on vidí, aké vzrušenie prežije z toho, že sa mohol hýbať voľne po tej džungli on a v tých ponožkách. Proste všetci by tam išli inak vyzbrojení. A víťazstvo prinesie aj v tom, že nakoniec toho tigra uloví. Však ho ide dať do zoologickej záhrady. Koľko príbehov je schovaných v tejto básničke? Akú tradíciu by sme si mohli vybudovať ako trieda, ako knižnica, ako rodina v prvom rade. V tom, aké príbehy sa nám schovali do toho vlastného zápisníka, toho lovca. Je tam veľmi veľa, ak sme hovorili o Taradurovi, je to o tom, ako skoliť nakoniec toho svojho tigra, toho svojho Taradúra. A ako sa stať tak ako táto bojovníkom. Nie je to skvelé? Učiť deti proste takýmto slobodným spôsobom ich dobre nastaviť na život a na prekážky, ktoré ich čakajú. No a to sa nemôže stať, pokiaľ budeme vidieť príbeh len plocho. Pokiaľ bude pre nás dôležitejšie, aby vyšla nejaká kniha, aby vyšla každý rok nejaká kniha, a aby som aj ja mohla vydať knihu, hoci povedzme mám úplne iné tvorivé zručnosti a tak ďalej. A to je všetko, čo teraz menujem, s čím sa stretávame veľmi často. A ešte nedá mi, lebo teraz vidím tú knižku a toto asi nie som v stave stráviť. Posledná moja úvaha je nad témami, aj Zoli to spomenul. Zvykli sme si v informatizovanej spoločnosti, že máme sprístupňovať témy. Takže čo sme ešte nesprístupnili štvoročným deťom? Fúha, musíme rýchlo dohnať deficit. Čo sme nesprístupnili 8-ročným, musíme rýchlo dohnať deficit. Myslím si, že knižky, o ktorých som vám rozprávala, najmä tie fajn, nie sú o sprístupňovaní témy, ale o pozvaní proste hľadať. Ale tak sa stane, že keď sa zameriame na tému, tak sa mnohokrát pomýlime, pretože chceme pre tú tému získať toho čitateľa a urobíme čokoľvek, aby sme pre ňu toho čitateľa získali. A mňa veľmi sa ma dotkla jedna knižka, ktorá hovorí o šikane a agresivite v triede. Je to knižka učená tak pre možno povedzme 10, 11, 12 ročné deti. A viete, že teraz som povedala, teraz to tak zaznelo, téma šikany, agresivity, je to niečo, čo sa veľmi často začína už objavovať aj u nás a proste medializuje sa to a podobne. A ja som bola zhrozená pri tejto knižke, keď som si uvedomila, že je to knižka o dvoch dievčatách. Jedna je Simi a druhá je Lily. A Lily je dievča z problematického rodinného zázemia, veľmi problematického, a keby som mala iba o nej uvažovať, tak naozaj som plná súcitu, lebo to dieťa si veľa vytrpelo. Samozrejme má veľmi problematické správanie a pre toto problematické správanie ju vyhadzujú z jednej školy do druhej. Teda vyhadzujú z každej školy, prepáčte. A čo sa stane? Autorka sa snaží tento problém vyriešiť a snaží sa vzbudiť alebo budovať empatiu u detí.
Ako to ide urobiť? Zameria sa na tému a začne riešiť tú tému takým najbežnejším logickým spôsobom. No kto tej Lili už len môže pomôcť? No asi tá Simi, ktorá predstavuje tzv. Dobrú žiačku. Všetci na škole vedia, že Simi je ako super žiačka, proste premiantka zo slušnej rodiny s určitým dobrým hodnotovým základom. V poriadku, ja si viem predstaviť tento príbeh aj týmto spôsobom a veľmi dobre, že by mohol fungovať. Lenže musel by mať skutočné, reálne psychologické vytvorené zázemie. A v tomto prípade nemá, pretože možno pre malé poznanie tej situácie u samotnej autorky, alebo možno preto, že to robila z rýchlika, ja neviem. Ale predstavte si, že by ste vlastne ale táto kniha legitimizuje niečo, čo ja nemôžem ako jednoducho akceptovať. Takže spomeniem dve situácie. Najprv Lili sa dostáva do jednej školy. Všetci o tom už vedia, deti vedia dopredu, že prichádza tá, ktorá je z tých všetkých škôl vyhodená. Hej. Netešia sa na ňu. Špeciálne sa na ňu ani táto Simi neteší. Samozrejme, dievča príde do triedy hneď prvý deň a pani učiteľka triedna jej povie, tak si vyber, kam si chceš sadnúť. No tam si sadne. Práve ako na just si vyberie miesto pri Simonke. Je invazívna. Úplne ide proti všetkým jej hraniciam. Nevie počuť nie. Hej, to znamená, že ju valcuje, ponižuje, nahlas hovorí o jej veciach. Keď zistí, že sa jej páči nejaký chlapec, tak proste ide invazívne, snaží sa ich odhaliť, hovorí o tom verejne, tá Lili. Keď počúvate toto, čo vám rozprávam, tak viete si predstaviť tú hrôzu, ktorú tá Simona prežíva. Plus prežíva druhú hrôzu, pretože ona má nejakým spôsobom nastavené hodnoty a dobre má nastavené hodnoty. Nechce podvádzať, chce proste mať ocenenie za výkon, ktorý naozaj skutočne urobila a tak ďalej. Hej, také tie dobré veci. Samozrejme, Lili, to problematické dievča si potrebuje rýchlo riešiť situáciu, to znamená chce odpisovať, chce, aby jej ona urobila úlohu, proste podvádzať a tak ďalej. Hej, tak to sú také tie bežné veci, čo si v škole vieme veľmi dobre predstaviť. Problém je, ako sa to rieši. Rieši sa to tak, že sa vytvára tlak na Simi, ktorá sa voči tomu bráni. To znamená, všetci spolužiaci začínajú odsudzovať nie správanie, ktoré je absolútne neúnosné, ktoré je manipulatívne, ktoré proste je veľmi invazívne, ale správanie odmietavej Simi, ktorá volá o pomoc, ktorá sa snaží komunikovať s dospelákmi. Vlastná mama jej povie, že to nemá brať tak. Vážne. Spolužiaci sa s ňou nebavia za to, že nechcela dať Lili odpísať, alebo že proste je voči nej chladná, že sa s ňou nekamaráti. Proste každý, o koho sa mohla dovtedy oprieť, legitimizuje vlastne to negatívne správanie toho druhého dievčaťa. Toto sú knihy, s ktorými sa ja veľmi ťažko vyrovnávam a zmierim, pretože deti, ktoré si ich čítajú, hľadajú zároveň v týchto knihách častokrát orientáciu v ich problémoch v škole. A teraz si predstavte, že dieťaťu, ktoré proste čelí agresivite svojich spolužiakov alebo šikane, vy dáte knižku, kde sa ešte vlastne tá šikana svojím spôsobom legitimizuje v tom, že ono sa má s ňou vyrovnať. Problém nie je tá Lili, ale problém je Simi, ktorá to nie je ochotná vznášať. Takže toto bol príklad, jeden za mnohých, kedy vlastne kniha je mnohokrát aktuálna a určite si vieme predstaviť tie headliny marketingové, že je to aktuálne ošikanie, ale vlastne pracujeme s textom, ktorý je, by som povedala, v tomto prípade naozaj veľmi nevhodný. A keby sme ho čítali aj my ako dospeláci, ak budeme uvažovať o našom pracovnom kolektíve, tak skúste si len to predstaviť, že by vás kolektív nútil k tomu, aby ste akceptovali takéto mobbingy.
ako by to bolo medializované? Prečo to potom dovolíme, aby toto bolo akceptovateľné pre deti? Takže skončila som vážne veľmi. A snažil, ale chcela som, aby sme sa zamysleli nad tým, že nie každá kniha je rovnako rozvíjajúca. Ak si čítam takúto knihu, ako som teraz spomenula, tak môže naozaj vo mne vyvolať ešte aj tú reakciu, že nebudem ako dieťa mať záujem veľmi čítať. Alebo naopak ma budú priťahovať knihy, ktoré ma budú svojím spôsobom plniť desivými vecami. Alebo rôzne iné veci. Ale rozhodne nemyslím, že táto kniha že takýto typ kníh je rozvíjajúci, pretože prináša negatívne modely správania, ktoré mi v ničom ako dieťaťu neprospejú. No a aby som neuzavrela v takomto tóne, tak sa znova vrátim možno k tomu začiatku a k tomu môjmu Taradúrovi s takým želaním, aby sa nám do ďalšieho roka, kým sa zasa stretneme na takejto konferencii, a verím, že už nebude len takto online, aby sa nám podarilo počas toho roku nájsť dobrú úrodu kníh. Takú úrodu kníh, ktoré budú naozaj pre dieťa pozvaním zabojovať so svojím Taradúrom. Ktorého budú vedieť potešiť v tom, že má ráno nový začiatok, povedzme. Alebo ho budú schopné priviesť do niečoho, čo ho upokojí, alebo čo mu dá priestor na to, aby si mohlo len tak voľne fantazírovať, a pritom tá jeho fantázia ho pozve do niečoho, čo bude pre ňoho dobre, čo ho obohatí. No a autorom, ktorých som spomenula, aj ktorých som nespomenula, želám veľmi veľa inšpiratívnych a dobrých podnetov k tomu, aby sa im dobre držal kontakt s detským adresátom. Pretože kniha pre dieťa je dobrá nie v samotnej téme, ale v tom, ako silno cítim puto medzi mnou a budúcim čitateľom. Ako počujem jeho jazyk, ako mu viem bláhno vytvoriť, ako v Taradúrovi. Kde sa spoločne budeme tak svojerázne, už som aj zabudla to slovo, ale radovať nad víťazstvami. Takže týmto aj pomaly spejeme ku koncu našej konferencie. Chcela by som sa poďakovať všetkým, jednak organizátorom, tými začnem, pretože obyčajne pri takýchto konferenciách to už berieme pomaly ako za samozrejmosť, že to vzniklo, že sa to urobilo, a to by bolo veľmi nezrelé, keby sme nevideli tú veľkú robotu mojich kolegyň Gabiky Mikulčíkovej, Lucie Obuchovej, Evky Ciferskej, ktoré stáli vlastne za organizáciou tohto podujatia z Centra detskej literatúry a čítania a slovenskej sekcie IBI pri Bibiane, Medzinárodnom dome umenia pre deti. Chcem sa poďakovať za všetkých, ktorí vlastne nás podporili. Týka sa to Ministerstva kultúry, týka sa to Kreatívnej Európy. Chcem sa poďakovať mojim zahraničným kolegom, a keď vlastne okrem Marie Chezu ešte budete mať možnosť potom v tom trvalom zázname ešte vidieť aj ďalších, takže chcem sa im poďakovať za ich vstupy a ich prácu v tom, aby obohatili nás o svoj pohľad na hodnoty detskej literatúry. No a v neposlednej miere sa chcem poďakovať Bierke Anoškinovej, Beatke Panákovej, Zolimu Mátešovi za tie hodnotné veci, ktoré priniesli. A ešte som zabudla. Zabudla som na jedného veľmi vzácneho človeka, ktorý sa o nás stará. O Martina Chovanca,
ktorý pre nás prostredkoval ten nádherný zvuk, to, že si to môžete naozaj nerušene počúvať a je to pre vás príjemné. Takže teším sa o rok a teším sa na budúcoročnú žatvu. Dovidenia, priatelia. A ešte možno na záver sa môžeme rozlúčiť našim videošotom, aby sme si znova pripomenuli, aké krehké spojenia nás čakajú, keď sa znova ocitneme a budeme sa prechádzať po tom priestore detskej kultúry. Thank you.